Tak. Skúsime to takto. No už to je dobrý. Horiace mesto. To je sranda. Dúfam teda, že to bolo tým. Uvidíme. Krásnych 53 minútový stream, to sa bude krásne stříhať. O, prišlo mi upozornenie, že vysielam. Šimon, ale ja som rád, že človek sa musí radovať. I z maličkosti. Vystupujeme z vodného lietadla. OK, vyzerá to, že začíname hrať, či to je furt ešte prolog? Začínaš hrať? Ale je to ako tutoriál proste, ešte taký malý. Tutoriál, hej. Takže sme v nejakom meste, tento typek vyzerá ako z God of War. Teda to vyzerá pekne, ja si potrebujem dať hlasnejšie ale tú hudbu. Lebo hru mám strašne potichu, teba mám strašne nahlas, ty keď som stal hru hlasnejšie, potom ty si niečo povedal, mi odpalilo uši. Tak. To sú nejaké ľudkovia. Teamspeak moc nahlas. Spike, povedz niečo. 1, 2, 3, 5, 8. Vidíš, mám vás moc nahlas, to je zaujímavé. Možno som mal spraviť takto, že toto som mal dať tichšie. A hru som mal hlasnejšie v hre. Ono to je teda vždycky taká baviačka. Skús Šimon teraz. Čekajú tu psíky. A čo si agresívny? Sú nejakí tí, akože tí sektári, hej? Za psíkov tu majú. Pitbulla, neviem čo, nejaký dalmatinec. Sú nejakí dvaja. Debatujú. Ťažká debata. Neviem, ty tam to odkaz svieti také svetlo. Tu je tu ten mesiac, aha. Spajku, musíš niečo povedať. Slnko svieti, obloha bledne. Neviem. Bez komentára. Viem, ako to končí. Krásne spievajú. Malo by to ísť bez sekania. Je to fajn, viete mi to potvrdiť? Je to fajn. Hej, dobre, ďakujem. Hneď prídem. Logan, môžeš dohrať Far Cry 5 aspoň? Ja dohrám všetky hry, ale najprv si ich musím oťukať. Teším sa, dúfam, že... Počúvajte ma, prosím vás, vie mi niekto potvrdiť, či keď dal nový náš člen, Jonas.cz, alebo ako sa volal, nepamätám si presne, či sa niečo ukázalo? Ukázalo sa. Hej, čo sa ukázalo? Tá tvoja hlava. Nie, iba čisto hlava? Áno. Fú, chvala Bohu, dobre, lebo sú tam aj horšie veci. Moc sa to nezmenilo, čiže stále je Spike príliš na hlas. Spike, moc kričíš, že vraj. Pokúsia sa nám všetko vziať. Vziať naše zbranie, našu slobodu, našu vieru. Ty kokos, to sú nejaké neandertálci. To je ten Führer, hej? No už vidím aj, že to dopadne zle. Máte zatýkač na tvoje meno pre podozrenie. Z čoho? Z únosu a úmyselné ublíženie. Chcem, aby ste šli s nami. A držal ruky tak, aby sme ich videli. Kobylky v našej záhrade. Ajaj. Aby od vás odvej prišli, aby zničili, čo sme vybudovali. No do prdele. Odložte zbraň. Eliza chvíli usne, no a ja si myslím.
Na čo ide sa hrať na mučeníka? Ty kokos. Ale potom ten traktor, ktorý má vpředu řezačku a potom ide sekať lidi. OK, to sa dá. Ukázalo, ďakujem Janči. Je to fajn, fajn, fajnový. To bol nejaké pesničko, že? Film? Aha. Prečo ukazuje na mňa? Spútaj ho. Musíš ho zatknúť. Nie, môžem ho Bohám, nedovolí ma odviesť. No a čo mám robiť? Spútať. Stisknutím Enteru stisnete, zatknete otca Josefa. A čo ho otec? Ejha, áno, áno, je to písnička, ďakujem, Geršlik. Ubisoft uvádí... A je, ľudia, Logan je tu. OK, máme otca Josefa, všetci ľudia z kostola ušli. Vidíme, že je celkom pekne potetovaný, teda porezaný. Čo tu je pekne napísané? Marek, prvá kapitola, štvrtý verš. Tak niečo drga do stola. Jaj. Prečo ma volajú ucho, Spike? Prečo ma volajú ucho? Neviem. To je preklad. To je preklad, hej. Doprovodte vúdca sekty k vrtuľníku. Prečo mám pocit, že to úplne nevíde? Normálne tí ľudia sú za ňou vďační a odpadnem. Prosím ťa, vieš mi, ako sa prekladá Far Cry? Akože vážne, ako sa prekladá? Ďaleký plač. No, vravel som. Lebo vzdialený. Vzdialený, no. Plač odo mňa ďalej. Poďme, dáme to. Úplne ty kokos, jak pokojne sedí. Čo ti pere? Ty kokos, jak... Oh! To bolo dobré. On skočil do vrtule. Čo ti pere? On si spieva. Nice. To vyzerá dobre. To vyzerá dobre. Musí. Hodne family friendly game. Tiež si myslím, hej, by som dopustil 12-ročné segre. Slúchatka v ľufte. Aha, jasné, hore nohami, už som nechápal. Veľký badaboom. Načo šáha po tých slúchatkách, len tak z nudy? Že zachránila lumpa, ako sem ja. Ježin, on je venku. To je pesnička? To je dobré. Potrebujem vedieť, čo sa tam deje, no. Jak by sme ti to povedali? Čo ti pere? Yes, father. Čo ti pere, to je dobré. Father!
Všetko je podľa Božieho plánu. Som tu stále s vami. Prvá pečať bola prelomená, kolaps započal. A my teraz vezmeme to, co potrebujeme. Eli, co máš v plánu při dovolené, nebo spíš jaké máte plány? Zítra jedeme na Slovensko a budeme se Spikem, Horvátem, Kobro tam bude, Drobec, Stano, ještě někdo? Nie. Máme zajednanou chatu a potom já a Spike a Horvat jedeme domů k nám a budou tady nevím jak dlouho, takže se těšíme. Oni se jistě taky těší. On nás tam nechal. Nikdo tě nezachrání, tak to mi nezbývá nic jiného, než se zachránit sám. A potom atomovka bude. Super plány. A co vy, jak si užíváte dovču? Zatiaľ to vyzerá veľmi zaujímavo. Ty kokos, ako to som nečakal, Spike, to som trošku prekvapený. Som tu nejaké zviera našiel. To som trošku zaskočený. Prekrčaním zústajete v utajení. O, prečo sa to vypol? Prečo sa krčí C-čkom? Hehehehe, som mal. No okej, okej, palia po mne, počkajte. Áno, veď. Už. Au. My ještě nejdu zítra na posadu práce a v sobotu odjíždíme ráno. A máte to na týden? To zkuste se dostat dovnitř. Čo tam viděl? Obytný přívěs. To je jak začátek Far Cry 4, taky běžíš bez zbraně a potom je musíš získat. To je jak PUBG. Ano, od soboty do soboty. Tak snad budete mít aspoň hezký počasí. O víkendu nemá být moc pěkně. To vyzerá megatára. Nikto tu nie je. Oh, Jesus. I had no idea. Fuck. Celou tú rodinu, všichni do posledního. Šílence, zasraný. Doufáme, že týdnu se to zlepší, už se oba těšíme, že si odpočineme. No, to vám úplně věřím. Já se taky nemůžu dočkat, až si odpočinu. Dneska jsem dostala od kolegy vynadáno, že jsem si nevzala celý týden. Ten pocit, když od března chodím spát kolem 3. ráno a skoro nic nedělám a najednou musím vstávat v 5 do práce. Au. Au. Tak to ani nemusíš chodit spát už. Ako vedia, že tam sme, keď nás nevideli? OK, takže si ideme zastrieľať. To som nečakal. Počkajte, môžem si prehodiť skrčenie na CTRL? Kto má stlačať C-čko? To sa normálne nedá stlačať. Klávesnica. A co máš, Imane, teďka za práci? Začne přirazeno jiné činnosti. Aké činnosti pre CTRL?
použiť lekárničku, to kto robil? No to jsem taky plánoval, že nepůjdu spát, ale bylo mi to, ale bylo by to trošku malý větší out. Dej tomu tak týden a si zvykneš. Mám neomezené množství. No tak to, aby si šel spát. Nemáš. U nás v práci je to teď tak naprta, sprouhly nám prémie, protože má naše firma nějaký dluhy, takže tam je každý naštvaný a taká blbá atmosféra. Fú, no tak to se vůbec nedivím, že jo. No to je katastrofa toto. To fakt někomu přišlo, že ho, dobrý nápad. Dajme skrčenie na C-čko. No to sa nedá hrať. Dúfam, že to neprednastavím aj onemu. Klávesnica a myš. Máme za sebou strašnú knihu. Prišiel čas na svetlo. Dělám ve skladu jako výpomoc tak, že skládám krabice na palety, balím do krabic produkty a teda a teda. To jsou všetky. A lékárničku dám na C-čko. A baví tě to? Veru, to mě teda jako, to bych taky byla strašně naštvaná. To mi je líto. Neplánuješ si hledat nějakou jinou práci? Ta práce je taky celkem au. Ne, nebaví. A proč tam děláš teda, když se to nebaví? Tak ale to je, já mám wallhack, to je... Čo chceš? Co je spak tak potichu? Neviem, nič nehovoria. Protože money. Aby sa sústredil. Ja si myslím, že to mi pomôže. Nie. No. Je nás, na nasmiene je nás 5,5, každý každému pomáha, aby sme zvládli zakázky. A nechce vidieť tú výplatu, no. Pekne. Už viem, aký je to pocit. To mě fakt mrzí, tyjo. To vůbec nevím, co na to mám říct. To je pak strašná demotivace, když člověku seberou peníze. Které si zarobil hlavně. Mhm. Čo ti pere, normálně. Ty mám nějakou lepší zbraň, jak jsem mal. Či se mi to zdá? Pojdu za nami? Prosím, povedz mi, že aspoň prebíjanie na R-ku. Je. Aha, srnky. Vieš, to je priateľ. Bambi? Pristel. Horvát. Vyším sa na vás. Nehoď. Ale no. Oni ti neodpovedeli, že sa teším na tebe, takže sa asi na tebe nepočí. No tak to, ale to mi je jasné. OK, to jsou nasazení. A těšíte se na mě? Jasné. Najviac. Možná ještě na zajce viac, ale... Žádný zajec na moje nemám. Na moje vajce viac? No. Na Marku. First mission and die, well that's it. Logan. Ještě to nehraju, já Logan. Ečko, můžeš zobrat dynamit. A hodíš ho kružkom. Kružkom? Keď stlačíš. Na klávesnici mám stlačiť krúžko. Na myške ty. Ó, posila z hora? Či ty sú proti? Čo myslíš? No, že sú proti. Na čo sa pýtaš, keď vieš? Tak, dúfal som. Ja furt umieram. A videl som tam nekonečno. Oh, damn son boy. Když to říká Agraelus je... Je a první náboj netrefil. A co říká Skotos? Je, já první misi umřel. A
Šimon píše, že navíc je to brigáda, takže všechno, co nechcou dělat zaměstnanci, dělám. Jasné, já. Hej, ano. Ale pomáhají mi, je tam dobrý kolektiv, hraje nám tam rádio, což je jediná věc, co mě tam drží. Pekne, Šimon, no je to, to sú odreté peniaze, no. Ale potom budeš aspoň lepšie, keď sa budeš rozprávať s ľuďmi, tak proste keď si si už... To malo sa tak stať? Niečo... Čo myslíš? No, je to ukážka, takže predpokladám, že malo. Prečo ja? Mne sa zdá, že ten chat seká ľudia. Seká? Nie. Dobre, nám v práci zatrhli aj to. Ty koko, zatiaľ to je ale mega dobrá hra, až na to ovládanie. To je taká jediná vec, ktorá, z ktorej som úplne v šoku, že je to úplne inak ako v každej hre. To vôbec nechápem prečo. Nám za práci zatrhli aj to. Práce ve sklade je fajn, mne to baví díky tomu, že môžu i na ještierku. V neděli jsme byli v Hornbachu a tu ještěrku jsme tam viděli, tak já jsem si hnedka na tebe vzpomněla. Tohle bude chtít trochu víry, vezměte ho na pouť. Počkej, to je kto? To je ten náš, či to je proti? Mé děti. Musíme poděkovat Bohu, den, který jsem vám prorokoval. Právě nadešel. Vše, co jsem sliboval, se uskutočnilo. Policisté, kteří se mě pokusili zatknout, jsou nyní v lásky plném obětí. Mé vážně rodiny. Vážně, paráda. Ano, vážně. Ale tuhle zbloudivou duši najdeme. Potrestáme ji. A nakonec si u nás patří náš slavný cíl. Jsem váš otec, vy jste mé děti, společně budeme pochodovat. A to je kdo toto? To je nějaký odboj. Znamená to, že jsou silnice zavřené, to znamená, že telefony nefungují, znamená to, že se z tohto údolí ani z něj nedostane žádný signál. Jakože asi to není něco, co bych chtěl v životě dělat, ale chci sbírat zkušenosti. Vědět se co, kde se dělá a tady. Pěkně. To je velmi pěkné. Já jsem nikdy ve skladu nedělala. Jasné, my jsme přišli a naplnili ho. Takže oni na nás čakali. To sme radi, že sme im mohli splniť ich sen. No ale to nespravíš. Teda dúfam. Že to nespravíš. Ujo. Ajaj. Takže ťa čakám, Zuzko, to som na návštíve v Kofole. Koho? Mne. Kto nás čaká? A nebo Šimona, Jano. Jsi tak milý. Prosím, že můžeš ten kabel furt přes toto. Mě už to pes nervozně. Hihihi. Takže. To si zaznamenal grgol, je to možné. Takže, zoznamujem sa s ovládaním. Tu je postel, nad nimi lampička, no. Nejhorší brigádu, čo som dělal, byla práce v lese, kde som dělal chemické postřiky, ale kolektiv tam byl asi nejlepší. Já jsem pracovala u Vietnamců. Idem bojovat za ľudské práva. Za práva žien. Prosím tě, hlavně nedávej černošku blondiatou, jo? To vzera strašně. No to vypadá.
Ale má košile jak já, úplně no, to je stejnou. Pekné. A tebe viac pristane. Je, já nejsem totiž černá. Eli, no tak. Ja som to nepočul. Jakože si pracovala v obchode. Aha. A bylo mi asi 15. Ne, ta košela je... Ta košela bola najlepšia. Potom nevidieť moju vyholenú hlavu, ja nechcem čapicu. Jaké to bylo? Super, oni mi měli strašně rádi, takže... Já jsem se nestěžovala. Aké rukavice by som si dal, keby som žena? To je igelit. To nechcem igelit. Aha, obvezy. Hnedá barva, kostlivec, černé. Červené chcem. A vybaviť. Aha. Dej jiný kaloty. Prečo? Tam nehodí mám... se to k tej červenej, no to je najlepší. No okej, okay, dobre, súhlasím. Tak, to vyzerá fajn. Tak to je pěkné. Potvrdiť. Že jo, ale už bych tam nikdy nechal. Vyzeráme dobre, som na sebe doma aj pyšný. Hello. Hello everybody. Už se Spike připojil? Ještě za chvíľu. Ještě pár věcí musí spravit. A to uvidíš teprve, jak Spike bude dělat všechno a my budeme jenom nic, jenom koukat. Já nebudem robit nič, já se budem pozerať. Já se taky budem jenom pozerať. Takto. Tak, máme tu čo? E, in, ideme skúsiť, či vidíme. E, ni, o, t, n, a, p, l, j, c, g, k, p, e, p. A teraz ľavým okom. Keď by to šlo takto pekne na... E, počkaj, ľavým okom. E, ni, o, t, n, a, p, l, j, g, o, k, p, e, p. E, p? Pravým, pohoda. Ľavým, dolný riadok. A poč klečíš? Lebo som, to bolo sexy. Dobre, pôjdeme prešacovať Ujovi celú stodolu. Čítať. Mám to čítať tie veci, či ideme, aby som sa čo najrychlejšie, aby sa čo najrychlejšie pripojil ku mne? Ja mám čas. Tati, 27. decembra 2015. Tati, dostal som tvoju správu. Rád slyším, že tú obžalobu stahují. Pokúsime sa doraziť aspoň na časť léta. Ricky ti chce ukázať, že už umí jezdiť na kole bez postranných koleček. Anne má ale hodně práce na univerzitě. Vím, co to pro tebe znamená a tak se pokusím jen, prosím, nevytahuj ty řeči o domácím vzdělávání. Dobře, pro mě ani Anne to není cesta a škola v South Street patří mezi nejlepší. A také se prosím snaž své peperské aktivity udržet na minimum. Já vím, že to Ricky miluje, ale Anne to děsí. Brzy se uvidíme, Robí. Robí! Hovno. 13. října 2014, vážený pane Roosevelte. Ty kokos, to je ten prezident? Roosevelt? Stream končí. Prečo? Jakože pracoval v obchode, aké to bylo, tak to je pěkné. Nečti asi. Nečti asi, dobré. Nejdeme číst. Haló, pane Roosevelte? Zamčeno, potrebujete klíč? Ha. On nás tu nechal len tak behať? Sme v nejaké strojovni. Ó, našiel som lopatu. Máme lopatu. Videli ste, čo spravil? Ja som to nevidel. Máme trúbku. Aha, počkaj, buď máme trúbku, alebo... Videl som. Lopatu, hej, nemôžeme všetko. Sluchátka i spadli na vodu. Ja som... To strašne bolí. To žlté ukazuje, kam máš ísť. Ja viem, ale ja to chcem preskúmať, lebo tu je veľa vecí. Aha. Pozri. Ja, že nevieš. Moje oboje to nechce sa mi počítať. Ja som sa asi zlomila nos. Ale prosím ťa. Pozri, čo tu má. Leguána. Prečo tu má psa? Dobre, ideme tam. To ľava doprava do. Ahoj, jo. Ešte sa mi pořádne nepredstavil. Väčšina ľudí strapie, hlavne... Čo? To nejako nestiehajú títo... Dutch. Á, tam nahoře vlastne deje a nevypadá tam na... Ktoré? Tie.
Naživo aspoň prozatím akurát si je po jednom medzi sebe rozdelili jednotliví členovie Jozefovi rodiny. Chceš je dostať spátky, to mi je jasný, takými unesli řadu přátel. Problém je, že nemôžeme čekať žiadnou pomoc. Nikto neví, co sa tu deje a až sa to dozví, bude už pozde. Všude kolem bude určite spousta lidí odhodlaných proti sektářům bojovať, jiným musíme ukázať, jak na to. Musíme založiť odboj. Jako první musíme ovládnout tenhle ostrov. Jakmile budeme mít kousek vlastního území, můžeme přemýšlet, co dál. V sejfu tedy je zbraň a mapa, vezmi si je, až se zorientuješ. Zavolám ti vysílačkou. Ako bude vedieť, kedy sa zorientujem? Poď, ideme ho pokoriť. Koho? Jaké je najväčšie smajlíkové kombo? Ne, vy ste dali zase nejaké kombo? Fakt, vy ste dali kombo. Prečo Gershlik píše hovno? Jaj, hovno! A ona mi odpovedá, to je krásne. Dobre, čiže mám ísť do sejfu, nájdeme tú mapu a zbraň, všetko zoberieme. Áno, a teraz, dívej sa, dávej si tam na sebe bacha, pro toho Magora, co je vede, sú ochotní ich cipnúť. Konkrétne, áno, to sme videli. Dobre, okej, som tu. Dobre, čo teraz? Mám ísť von, počkaj, tak tam som už bol, tam vieme, ako sa ide. Tu, doprava, doľava a hore. Presne. Puste, interakce. Tač ma trhla, má. Nikto mi nedopovie. Ding, ding, dong. Fú, musíme to nejako vymyslieť toto. Ti to vadí. Nie, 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 teraz vôbec, vôbec. Však ale ja mám ruku, celú ruku mám vo vzduchu, strašne je to náročné. Však ja sa to úplne vymením. Ideš hrať? Poď. Poď, naozaj, zachránte civilisty, zničte majetek sekty. A prečo nemôžeme iba proste si ho vziať? To sú všetko. Poď psát jenom dvojtečka D a uvidíme. Nie, ono sa dá dávať aj kombo iných smajlíkov. Tam môže dať aj iné smajlíkové komba. Je čas, inak Spike, prosím ťa, môžeš pustiť tombolu? Je tu 7 ľudí, myslím, že by to bolo fajn. Čím? Jak sa o ten príkaz? Výkričník a Ruffle. R-A-F-F-L-E. Tak všetci, ktorí sa chcú pridať, musia dať výkričník join. OK, čiže naše zachrániť civilistov, zničiť majetok sekty, dokončiť misiu, oslobodiť stanovište sekty. Tak ty si hovado. Však chce. Hele, Šimon. Šimon sa pridal, Jano. No, tak Jana som čakal, ale nie ostatný. OK, jak sa zapína, jak sa prehádzujú zbrane? Neviem, o co neviem, sa jedná. Neviem, o co sa jedná, ale dal sem to. Áno, obody. Obodíky. Spike vyhral 5 fitbodu. Gratulujeme, Spajčík. Čo? Či ešte nevyhral? Nevyhral ešte. Horvát sa pridal. Jaj, aha, ja som... Horvát a Spike vyhrali 2. Sa body rozdelili medzi nich. Horvát a Spike vyhral po 2. Fak super. Nemáte to je na sieť, vieš. Hod, bratři, no, furt sa musíte deliť. O rúr. Nic som nepovedal. Nepovedal som nič. Nikto mi nemôže nič vyčítať. Tak. Budeš mikrofovať? Mikrofovať. Kto, prečo nemám čo mikrofovať? O bodíky. Bodíky sú drahé, bodíky... Dobre, čiže teraz som v lese. A už sa ku mne môžeš pripojiť? Ešte musíš oslobodiť ostrov. Aha, a mapa sa zapína M-kom. M-kom. Prečo to vyzerá ako vo Fortnite, ktorý som nikdy nehral? Toto je Svätyňa sekty. Ideme tam. Označíme si to na mape. A na mape to uvidím ako. Už vidím. Pravím sa mi zdá. Ako les je spálený krásne, tam je nejaká budova, ideme sa tam hore pozrieť. A je nejaký pohyb. Vidím tu nejaký Spike pohyb. Spike má 400 bodů! Gratulujeme, Spajčíku! Tu je nejaká budova. Ideme to preskúmať. Uvidíme. Spajčíku. Stream elements give me points! Počúvaj, Šimon, tebe som ešte tie body nestrhol, keď sme pri tom. Co? Lebo si mi dala veľa. 100 bodov si mi dala. How much? A čo som zistil je, stisnutím použijete ďalekohľad.
ešte jaké, tu? Jaké? Ja nic nedostal. Jak nie? Jak si to pamätám. Ani ja si nic nepamätám. OK, to by sme mali, zachránili sme nejakého typka. On si ich zaslúži, píše Janči. Janči? Mám ťa. Ja si taky myslím, že si to zaslúži. Povedz mi niečo pekné o sebe. Magoči fanatický, jestli sa chceš trochu vybaviť, tak daleko lodenice... Ja mám ho poslal srdíčko, jaj. Mám chlpaté pazuchy, jaj. To sa nepýtáš mňa? To má chlpaté bazochy, aha. Však si to ohol. Kým prídeš? Fuj, tak ja si to aký nebudu holiť. Nikto ti nekáže. A nejaká zbraň je tu ešte, dobre. Nedaleko lodenice je niečo. Vôbec neviem, kde je lodenice, ale viem, že nedaleko nie je niečo. Lodenice je tady kúsek od Prahy. Už si otvoril mapu? Mapu. Áno, peprska skríž, Johnsonova pozorovateľná a hodinky mi kážu, že sa mám ísť napiť a tu je to úplne svetlý. Oddiel. Mapu úplne oddiel, áno. A? Nič. Aha, tak to až potom začne, aha, tak nič. Dobre. Najprv musíš oslobodiť ten malý ostrovček, kde ja si ja viem, ja som si to myslel na začiatku, keď písali, že novú hru budete môcť začať. Prosím vás, je všetko v pohode, je hra dostatočne nahlas, sme my dostatočne počuť, my by sme mali byť viac počuť ako hra. Asi. Tak ty hráš so mnou, to je... Ečko číst. Nazdar Majku, to asi nebudeme čítať. Skaraz... Perprska skríž podržením, sledujte. Toto sú hádanky. Ja, no tak to fakt nie je teraz. To budem hrať potom až s tebou. To musíš spraviť, to je súčasť ostrova. Snažil sa dostať do podzemných skříše, ale prasklo potrubí a všechno bylo zatopené. Netuším, kolik vecí pôjde zachrániť. Chceli... Vystrel sa zbranie. Prečo? Aha, jasné. Chceli sme vodu vyčerpať, ale čerpadlo nepojde na vzduch. Vím, že vypínač je v lodenici, ale tá je zamčená a ne... Nechal si mi klíč. Takže to nechám na tobie. OK, čiže keď pôjdeme dolu, malo by toto byť zatopené. Môžeme plávať. Ideme plávať, dúfam, že sa tu neutopím. Nemôžeš plávať. Však plávam, už som pod vodou. Utopíš sa. Oba tam chobotnice. Ale tam... Chobotnica. Choďte do prčice za svojimi chobotnicami, prestaňte. Tu je tá lodenica, áá. Ale veď nekrvácaj. Tak. Sme tu pri lodenici a tu môžeme nájsť čo? Chobotnice. Ale prestaň, to sa rimuje, to je pravda. Dve chobotnice. Tak, našli sme niečo, neviem čo. Zamčeno, potrebuješ klíč, nemôžem to prestreliť. Dobre, takže tam je to čerpadlo, dobre. Čiže potrebujem nájsť kľúč, čiže potrebujem nájsť človeka, ktorý má kľúč. Nejaký Garrett? Nie, nie je Garrett, jak sa volá ten druhý? Tu sa dajú donútra. Udelej piff-puff, please. Ty kokos, pekné sú tie zbrane spravené. Beží sa rýchlejšie s devinou? Hore niekto je. To je ten náš? Neviem, možno. Tak ho sa zastrel. Počkaj, najprv, ja mu to poviem do tvare. Povedz mi to do nosa. Lano, šplhať, poď. Nie, to sú sektári. Ok, v pohode minus 2 náboje. Je, to je ten náš. Našiel si ten kľúč? Munice, púšku, všetko. Ten kľúč nemusí mať nikto. On môže byť niekde tam. Neviem, čo ste z tej lode, ale teď nikde nic nelíta, tak kouří, ale pomerne hustý, tak sa musíte podívať blíž, pořádne mi, ale není jasný, co tady dělají všichni tí prorabáci. Ich tu pobíha celá banda, všichni nieco, jakoby nieco hledali, nevím, jestli s tým nieco mají společného, ale nevrlí. Prvý auťák, ako by sa nechumelilo. Vzal kúpo a pozubí ozbrojených puškami. Mne sa tak líbí, vždycky prečteš to. Musíme... Jedno slovo neprečteš a... Niečo sa stalo, no to je pravda inak. Povieš mi niečo? To by lofos, díky. Ešte, mal som ťa zabiť radšej. Tu je tvoja rozhľadňa, tu čo, tu sa nedá prečítať, tu už nie je nič.
Dobre, toto by sme asi mali, môžem to tu obehnúť. Uvi... No, kreten. Dobre, tu nič nemáme, ale možno toto si môžeme použiť ako zeppelin. Jasné. Tak, sme tam, kde sme boli. V lodenici sme boli. Mám tam ísť, alebo sa tam mám oslobote dačou, dučou, dunčou, oslobote dunčou ostrov. Inak hore máš napísané, že v oblasti prieskumu. Keď máš nejakú misiu alebo niečo. No, a v tom okolí to bude. Takže tu niekde, takže kým to tam je napísané, tak som dobre, hej? Áno. Fuj, tam nepojem, tam do krokodíly a žralky. A čo sme našli? Okno. Čiže tu niekde je niečo, čo mám nájsť. Možno sa niekam dostať. Isto nie. Keď na to prídeš, budeš si hovoriť, že si tupý. No smoking. Že som tupý, to sa ešte dá, aby som z toho zase ja povedal. Myslím, že to už mám automaticky pred menom skôr, ak som začal hrať tú hru, nie? Dobre, keď som tu, tak... Tak čo? Tuto nie. Tu sa musím dostať. Svetlo nemám. Tu nič nie je, tu nič nie je, tu nič nie je a na zemi tiež nie je nič. Dobre. Nebude to pod tým kobercem. S tým nejde interagovať. Dobre. Takže, a keď pôjdem tady to... ČD. OK, ČD. To nie, ja nehovorím ČD, lebo to je copyright. Čo môj? To je pekné, ako si píšu. Hihihi. Ale. Tam bola ryba v tej vode. Chceš klobásku? Môžem otázku? Máš si moju klobásku? Ja chci klobásku. Hehehehe. To bude jak starý buzerant. Víš co řekl na to tvoje chichichy, co si posílal do toho toho? Neviem. Do správy? Neviem. Že si jak starý úchyl. Hej. Dobre, som v oblasti průzkumu, ale vôbec nič nemám. Takže ti si tupí. Je tu niekto? Se ptá, áno. Nie, proste... Počkej, ja to najdu, môžu to nájsť. Môžeš to nájsť. Tak ma počkej. Tu máš myšku, nemôžeš to ale vymieniť, musíš hrať takto. Ja budu hrať cez šipky, ale musím si to dať tak. Nemôžeš, jak chceš dať pre šipky, keď to nechceš prostě. Ja neviem, kde to je. Ale to bude niekde určite tady. Tuto, keď dáš, tak budeš sprintovať. Eli, učíme Eli hrať na pravú ruku. To by sa jej zišlo. No to by sa jej fakt hodilo. Nie, prostredníka na večku. Prostredníka na večku. Ja to neviem. To sa na moje... Spajku, kde to je? Tam je niečo na tom súde. Možno je to niečo s vodou. Jo, no to... Nic tam není. Šplhá. Nie, hore som už bol. On to bude ve vode. Ja tam jdu. Že to bude niekde ve vode. Možno. No ja do vody nejdem. Skotov, prosím, až budeš ospovovať niečo, tak poprosím stealth. A když to udeláš, tak dostaneš dvakrát víc vieci. Ďakujem. Ďakujem, Logan, to som ale nevedel. Ja sa to ja idem zatiaľ nachystať druhý noťaz. Kým to spravím. Netopíš sa. A pozasvedcovať veci. Neutopíš sa, ale však nie si pod vodou. Celá. Kde to je? Bože môj. Tam je ryba, on na mňa sa žere. No ja idem preč, to ryby nie. Jak sa... Ja neumiem přes tohleto vôbec. No. Nezdávaj to, poď. Kde byla tata? Ta zatopená oblast. Kde to je? Ja to nenajdu. Určite tady to niekde bude. Samozrejme. Ne? A je to vo vode. Je to ve vode. A pri tej chatke. Tak to bude tady niekde. Tam vevnieš to bude, že jo? Tady. Však ty sa musíš dostať, no. Hady? Slim z hady? Slim z hady. Slim... To niekde bude určite. A co hledám vôbec? Páku. Aaaa, našla som to! Jo, ja som tak dobrá. Ne, počkej, to není ten klík. Vzít, A... Ty to môžeš niečo zapnúť, alebo teda zapnúť. Však tam bol odemknúť. No, podívej. Čak, ale ešte niečo. Počkej. To som nevymyslel dobre. Tamhle?
No. Pedobering píše, že Skotos elektrikář. Však jsem to já udělala. Proč to nejde otevřít? Nebo já tu zapínám světla, proto jsem elektrikář. Jaj. Hi. Už si to otvorila, už se můžeš vrátit k tomu. K čemu? K čemu se mám vrátit? Však odkiaľ jsem přišel, však ten žltý dopis, jako čo čítal. Z druhé strany? Vyndi von a choď podle káblu. Podle jakýho káblu? Bože můj. Nemůže plavat rychleji? No. Tady určitě, že? Ne, však tam jsem teď přišla. Podle tohohle káblu? Ne. už to nezvládám. Já nemám rád přes ty šipky. Můžeš mi prosím poradit? Však jsem povedal podle káblu. Ale podle, já nevidím žádný v káblu. Je tam stĺp. Z toho, odkiaľ si bola, vedie po zemi kábel. Kde jsem byla? Erik, pane. Po zemi a hľadaj kábel, ktorý vedie po zemi. Raz, keď sa budeš prechádzať, určite nájdeš nejaký kábel. Pre žiadny kábel není. Z tejto budovy nevedie žiaden kábel? Z tejto budovy. Hore sa pozri. Tam mám jít, jo? No to se tak, já to nemám hledat vůbec. Sekundu mi daj. Jaj, já to nechtěla vyskočit. Takže to nie len Red Dead Redemption, hej? No, a co jsem udělala? Pustila jsem něco. No vypustila jsi vodu z toho bunkru. A tam mám skočit? No teraz tam můžeš jít, lebo tam není voda. Už jak náročný je hra přes... Nie. Já to neumím přes to. Pojď, učíš se. To se nenaučím. Učíš se, myslím, že už je neskoro, ale já si myslím, že to skoro. Našel jsem penízky. I ta paleta se dá rozbít F-kom. Proč tady vyhazuju ty věci? Lebo jich nemůže věcej zobrať. Paleta? Můžu to nějak... Takže teď mám, co je lepší, lopata nebo tamto druhý? Nevím. Asi rovnaké. F-kem? Já. A. Počkej. Můžeš už jít sem, prosím tě, já už jsem z toho nervózní. Já z čeho prepád? Ne, já nemám vůbec hrát přes tohleto, ty písmenka. Au. Však to je na těch stejných místech jako ty šipky. Ale je to druhou rukou. Tak se naučíš aj druhou rukou ještě robiť něco, robotu. Ještě něco mám tady vzít? Ano, povedal jsem paletu rozbí. Napište něco do četu, prosím. Paletu, já nevidím žádnou. Je tam paleta vo vchode. Keď vojdeš... I'm sleep shady, ďakujem. Spike. No. I'm sleep shady, I'm sleep shady, I'm sleep... Já ji nevidím. Tady na stěně! Otvíráš. Čo máme hledat? Já jsem si slepa, ale já žádnou paletu nevidím. Jaj, tady. Ďalej v té chodbě. A jak tam skočí? Jak tam dojdu? No, rozbí to. No. Budeš mít na mě nervy? Fakt si to se mnou chtěl hrát? Čo? Toto? Tvoj syn nemůže mít na těba nervy. A to má nervy, veď. Potopený poklad, já jsem to zvládla. Ečko, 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 ečko. Pěkné. Som na ňu hrdý. Vracím ti to. Nie, hra je dobre, či to ide. Ide ti to lepšie ako mne. Ja som z toho unavená, nejsem na to...
Ráda jsem si s tebou zahrala, Spajku. Že by stihnem prejsť celou hru? Ano, stihneš. Nesmí se mi... Víš, jak náročný to bylo, zkusit to hrát přes šipky. Není problém, kedykoliv. Já si myslím, že my nemáme problém prejsť na šipky, myslím, že problém je opačně. Zobereme luk. Pojdeme športovo. Dobré, ještě raz to zobereme naspäť. Nech si luk, píše Logan. Nechám si luk, lebo to budeme zabíjať aspoň poďme. Trezore boli peniaze. Jak sa inak oné zapína lampa? Ona sa automaticky. Tu bol trezor? Eli, vylúpila si trezor, či nie? Nevylúpila. Ne. Kde je trezor? Ja som byla ráda. Stojí úplne vzadu v tej miestnosti. Taká čierna kocka. Výroba. Vyrobte molotov, koktejly a výbušniny. Podržením Q otevřete kolečko výberu zbraní. Podržením pravého tlačítka vyberajte. Uvolnením Q zavřete kolečko výberty zbraní stiske. No tak či pere na hlavu. Vôbec neviem, čo mám robiť. Q-čkom vyberám zbranie. Mám devinu a luk. Dve mám zamknuté. Pravým tlačítkom mierim. Q a pravé tlačítko nerobím nič. Že ma to úplne klamalo. A som na svetle. Takže tu bola voda, ty si ju odčerpala? Áno, 20 minút. Ja odcházem. Šlo ti to dobre? Ja som vôbec nevedela, co mám dělat, tak když mi to neřekneš, tak to je těžký. Teraz lebo to čítal. Teraz máme čo robiť? Ja som nedávala pozor. No musíte oslobodiť ten ostrov, máte tu nejaké budovy alebo niečo. Hej, stavby. Dobre. Strom sa ráta ako budova? Nie. Budova je stehal. Drevených tehal? Áno. Haló? Nie, tu nič není. Nie je tu nič. Schod to do toho. Jo, už to spadá. I'm slim shady, I'm slim shady. Nič. Dobre. Spagiam ja myslel, že 30 minút. Svatyne sekty. Kde je to svatyne? Víš co, už ja vidím. Už nikdy hrať nebudu. Ale Eli, neuražaj sa. Nikto nás videl. Drevené tehly? Hej, však strom je z drevených tehal, nie? Čo si myslíš, že kto ten strom asi postavil? Okej, a ty tam je typek. To nedáme asi. To nedáme. Takže som prešiel vtedy, keď bol otočený. No ale tak jak tam padnul, tak to zaručenie musel slyšieť. Peknú šipku, ale no tak to je pravda, že tú šipku zaručenie musel počuť. Haló. Takú svičnú. To bol určite žralok. Krokodil. Ste zradcovia. Horvát, čo deláš? Ja hrám sa. Hráš sa? Ten typek celý čas tu stál a díval sa na mňa. Z tej veže leje niečo zelené sa. Ten sa tu kde vzal? Skoto zahrať niekdy na streamu hru Jump King. Mohol by to byť dobrý rage sestřik. Inženýr. Jak sa nabíja luk? Sa ti automaticky nabíja. Keď nemáš šípy, tak sa nemá čím nabiť. Už zase klepeš zubama, prosím ťa pred... A tú vežu musí zničiť. Bez problémov. Buď rozstrieť alebo Šimone, kranát, alebo neviem. Prosím ťa, udelej niekdy, ja ti to klidne zaplatím, ale prosím ťa, udelej niekdy sestřih toho, jak on furt otevíra tú hubu. Hlavne pri Shadow of Mordor teda. Však počkaj, až sa bude být, dívejte na tú pusu jeho. To je nejaký jed? To máš ničiť, ja neviem čo to je. Môžeš to rozstrelať tú ich zbraňou, čo majú oni. Je to nejaká droga? Je to droga. On ich nadrogoval. Oký 150 korun na hodinu.
Tak to stihne do hodiny. Když to stihneš do hodiny, tak pojď. Oh shit, chat. Žoldnieri. Čože? Nie, to nikoho nezaujíma. Máme, neviem koľko mám šípov, 8. Pozrieme ešte čo tu máme, niečo tu bolo, že vzít. Nechcem motiku. Kde mám moju devinku? Povedal to dobrácený, my vám dať sleva. Sleva. Tu je nejaká budova, ideme tam. Kačica. Tak, skrčíme sa, uvidíme, či tu náhodou niekto nie je. I keď oni ma vždycky nájdu skôr regia ich, ale to nevadí. Haló? Čo sa stalo? Je tu niekto? Is somebody at home? Nejaká elektrikáreň. Aaaa. Zamčeno, ja ti dám klíč. Potrebuješ klíč. Chy. Tu sa niečo dalo spraviť. Nie, iba šplhať. Dobre, vyšplháme hore. Však šplhaj, ale... Tak to asi nejde. Áno. Ty kokos, jak sa rozbehol, on nemá rád pletivo. Haľo? Na mne fouká tá klimatizácia. OK, táto, v tejto budove nič nie je, respektíve sa mi tam zatiaľ nedá dostať. Ideme pozrieť tam, kam mi to ukazuje, 190 metrov jedným smerom. Nahoru môžeš kouknúť. Ide na tú budovu? Však tam ale nešlo. Nemám jako sa tam dostať. A je tam niečo. Ale jako? Možno iba ja som sprostý? Nie, podľa mňa tá stena je šikmá, ono proste nevyskočí na šikmú stenu. No a nemôžeš les potom... po tej biede, potom... Aaaa, na čo, čo si myslela? Toto. Potom to? No? Fú, ty kokos, tam ideme. Tu sa pozrieme, nevidím tu nič. Nejaké solárne panely. Dobre, Eli. Máš pravdu, ideme tam. Poď. Ahoj, lásky moje. Ahoj, ahoj, zlatička. Ahoj, česánku. Ja viem, že dnes si česánek, ale... Z tvojej prezivky si česánek. Je česánek. Je česánek? No. Ja aj vlastne on je česánek, to je pravda. Chvíľko mi to trvalo, ale došlo mi to. Nie. Neže spadneš. Nie. Tu hore bude co niekto? Co to ako je? Co to ako je? Vole! Neviem, o čom vôbec točíš. Ale vidíš, Šimon, ten prvý stream bol krátky. Ako pre teba. A tento bude zase poriadny. To bola blbosť. Ale to nevadí. Takže, môžem si vybrať ktorým smerom. Niečo tu bleskuje. Asi je to pokazané. Tým smerom... Kde je tá svätyňa? Tu som ju niekde odpalil. Tu je tam tá svätyňa, aha. Týmto to mám asi najbližšie. No však ten první se stříhám. Ne, tam nie, tam toho nič nebolo. Jaký první? No, však som to musel vypnúť, pretože... Som to nepustil Streamlabs ako správca a ono to začalo sekať. Dáme si šipôčku. Podívej sa. Peťo prišiel. Peťo, vidíš diamantík pri svojom mene? Ahoj. Ahoj, drahý spolužiak. Vidíš diamantík pri svojom mene? Prej ahojky. Spajku toho spíš odežené. No, Peťa?
Peťanie, vidím diamantiky všade. Diamantiky, ja to prečtu správne, pretože tu, tu pán inženýr zapomnel mluviť. A to, to nemá ešte ani... Máš myšiť po škole už? Mám. Má. Pěkně. Jak to, že máš diamant? Diamanta? Easy Club. Easy Club. Diamantiky majú ty? Patróni. To si nevral, že to je zase ten istý. Pretože som tvrdý chlap. Tvrdý ako diamant a každá by ma chcela. Už mi to chýbalo. Hezky, pekne. Pekne, že? OK, ďalšieho sme zachránili. Čo mi chceš povedať? Daj mi nejaké infošky. Najmout. John Smith. To je také meno, ty kokos. Pomlá ryba. Už máš parťaka, musíme dojít na stanici, jasné, ideme. Spajku? No. Jak sa ti líbila včera rybička? A vám? Nevyjadrujem sa. Mne sa veľmi líbila. Pravel, víte, kde ja... Víte, kde ja balím holky? Ovládaní žoldáku. Stisknutím G svému žoldnieri přikázete, aby sa presunul na označené místo. S ktisnutím G prikazujete svému žoldnieri zaútočiť na zamierzeného nepřítele, dokud váš žoldnier nebude spozorován, bude sa snažiť držať v utajení. Ve hrách. Pekne. Do krabice alebo auta. Každá by ma chcela do... Prej do krabice. Toto je môj žoldnier. Žoldníři. A tu dole? Myšinko napsal ahoj. Ahoj, Mišo. Ahoj, Myšinko, vítej. Ne, počka, to je Miki. Miki. Máte tak strašne podobné prezivky, to je strašné. Ale že majú podobné prezivky? Ešte Miki SNB a Myšinko má Myšinko TV. Úplne proste, začína to stejne a... Myšinko... Miki Sevas, ahoj Miki. Ahoj, taký dlho nebyl. Oni prišli s Peťom naraz a dohodli. Mm. Že príďme im zdisovať ten stream. Čus Miki. Čus Miki. Končíme Sevas. Ahoj Peťuko. Už netreba ne. Co? Co to meleš? Nepoznáš Kaliho? Ne. Čo tam, čo napísal? Končíme se vás, už netreba nehať. Lásky moje, ja jdu hrať Far Cry 5. Sme tě nabudili, co? Kto? Jesse. My hráme Far Cry 5? Mm-hmm. Jesse. Utíkej. Užij si to. Ahoj, ahoj, prajeme ti veľa detí. Verča napsala, přišel jsem o něco, byla jsem se umýt. Eliška hrala. Já jsem se snažila najít klíč. Někdo mi ukradl můj look? Hrála jsem to asi 30 minut, ale... Kali, to je ten, čo vyzerá jako moja lavica zo základky, počmáraný a dodrbaný. To napsal Peťo, že? Spajku, samozřejmě, že vím, kde je Kali. Byla jsem na něm v první řadě. Oh. Já jsem si s ním dvakrát podal ruku. Hej, tak si ho odreš. Však on nie je cigán. Eli, já mám Far Cry Primal? Co to je? to je to ten, čo má traumu z dětstva. Eli a lepší jako... Ta minulá hra. No, určite. Tebe sa nepáči. Nie, ale Eli povedala to, že by sa bála, to je pohode, len ona povedala niečo, čo má svoje. Má stres z VSAD. ja umiem hrať jenom přes šipky. V uvozovkách umiem hrať přes šipky. Neumiem hrať přes šipky ani.
Já mám taky Far Cry 4. To, a už to prošel? Přešel? Tam je typek, ale zbudím alarm. To nechcem. Musela jsem hrát přes VSAD a já jsem levák, takže... Myšku na druhé straně a vůbec mi to nešlo. GTA ti šlo asi nejlépe. A Kobro, já jsem na tom podobně jako Ellie. Počkej, ty taky hraješ? Přes šipky? A na PC mám Far Cry 3. Ještě dva. Ti chybí. Mám pocit, že mi to moc nevyšlo, ten stealth. Lepší na stealth som očividně v onom. Jsem to ale sběratel. No to, to hej. To máš pravdu. Hoříš. Nevím, co jsme spravili, ale něco se podarilo. Tak, už jste jich vyzabíjali za mě. Ďakujem krásně, doufám, že zhravním všetky one. Keď to dokončí, zavolaj mi. Myslím, že budeme na chate. Ještě tak si kompa. Daj. Nie, to Peťuko nie. Peťuko napsal Mikimu, že dostal jsem nápad, že si zkusím hodit Linux, možno tam grafika půjde dobré a potom můžeme zahrát 7D2D. 7 days to die. 7 days, ideme jesť. Dáme poradný croissant. Dobré, asi jsem to splnil, jsem na seba pyšný celkom. Vy určitě. Co? Na počkej, co to píšeš, počkej, Janči? Počkej chvilku. Tuto dodáme větší. No hádej, na co to píše. Jako co? Nevím, já jsem nedávala pozor. Ani já nevím. Jo, no tak... To vůbec nepřečtu. Můj chruasáne. Chruasáne? Kdo napísal Logan? Chruasáne. No teraz nevím přesně kam mám jíst, ale pozrieme na mapu. To bych neříkal, to bude trvat dlouho a když říkám dlouho, tak fakt dlouho. Spike, jako já se bojím. Peťuko a už si mi aj dorobil nějaký pěkný odkaz k menu Peťuko. Skoto Studio, stále nič. Peťo, povedz si, čo tam chceš. Ja ti to tam dám. Peťo, povedz si, čo tam chceš. Spike napsal, ja by som ho dal v kopačku. Alebo mám ti vymyslieť, Peťo, povedz si. Proč to píšeš Šimonovi? Spike-u. Ani Miki nemá žádnej ten... Zlínik. Fuj, ty ostudo. Spajku, že se nestydíš. Počkej, on chce něco povedat, že má nakopat mne a povedal, že má nakopat Šimona? Že chudák Šimon. Že Šimon tě má nakopat. Mňa? A Šimon mu na to odepsal. To jsme už boli. To jsme už boli. Musíš něco vymyslet, ak to bude zlé, bude to moje chyba. Dobré. Peťuko si... napsal Eli, já to smáčkla omylem. Já si to tu dám vykričníkom. Možná tak za 5 let se toho dočkáš. Spajku. Mám to tu zapísané. Hopi. Misklik. Čo jsi si spravil? Joj. Ajajaj. To je strašně teplo. Škoda, tak nemáme toto s tou klímou dobré vymyslené, ale budeme mať. No, ideme no, na nejakú... No, naposledy, když na mě byla klíma otočená, tak jsem z toho měla... Ano, radšej ja radšej prežijem to teplo, ako keď na teba poje zima, lebo to je nadlho. Bolesti v krku. To je, ja radšej prežijem to teplo. A niečo tu hoří. Ale no, ja nejsem žádná Eliška. Ty nejsi žádná Eliška, ona je Alena, aha. Tak toto je. Aha, máme pravdu. Trafená Alena zagagala. Já jdu, děcka. Já jdu... Já to nepřečtu. Já jdu, strašně děcka. Strašně tvou obrazovku máš. Možná se ještě později stavím. Na...
přijdeš nám dát, že time to končit. Od teraz je Eliška nadávka. Já ti dám takovou nadávku, že se budeš dívat. V tom teple aspoň chudneš. Kiež by. Ale nefunguje to tak. Zákaz písania. Eliška rozsekra... Logene. Co napísal? Ne. Co napísal? Já to nebudu číst. You don't have to. To je pravda. Elimemik je třeba, docela se hodí. No, daj. Čekám. Já už se ho poslal. Máš 13 divákov. Já si toto teraz neuvědomím. Ale pijem tu nějakých bezděl. Predbol som si. Skotos, oheň. Ale je pravda. Verča napsala, ale kuž Eliška je nejúžasnější člověk na světě. Oh. Samozřejmě až po tvým muži, že? Ale to je krásný, děkuju. Ty jsi zlatíčko. To bylo krásné. Tak jsem poslal memi. To je první holka, první holčina, která mi řekla, že jsem nejúžasnější člověk na světě. 13 divákov, nie je šanca, všetci sa odhlásiť za pol minútky, môžete prispäť. Dali sme to? Niečo sme spravili, ľudia. Pán napsal Verči a ja si myslím, vidíte tie krásne svetla za nami? Sú tu nejaké špecialitky. Co? Ať sa Eli nenudí. Však ja sa nenudím. Eli, ľudia majú dojem, že sa nudíš? Všetci ľudia by ušli. Ale ja sa nenudím. Montáž, kabel. Ten kabel mě strašně štve. Na ten telefon. Ještě jednu věc musíš spravit. Ještě jednu věc? OK. Česi mi furt posílá nějaký memiky a já nevím kam. Koupíme ten větší, koupíme větší stůl. Napočte si ho. Ne, nekoupíme si větší stůl. Koupíme, no, čak, keď přijde, ale Eli, keď ti přijde počítač, nemůžeme čekat, kým se odstěhujeme. Já budu hrát na zemi. Dobré, tak já si koupím větší stůl. Už to tu není kam dá. Už to tu máme jak usik. Mňa viac mrzí to, že tie káble budem musieť... Teraz mám až po hľadore. Mňa viac mrzí to, že tie káble budem musieť prekabľovať, ako to, že tu nie je čo kde dať. To si ja úplne nemyslím. Ty káble? Ktoré som tu včera krásne robil. Včera šel zapojiť jednu prodlžovačku. Ja som stihla uklidiť celý byt. Áno, celý byt. A bylo to asi 2 hodiny. A přišla jsem, ještě jsem spratala prádlo a on sama, furt ležel pod... Sama. Co sama? Spratala prádlo. Jdu se vychcat. To jsme nepotřebovali vědět. Proč? Já se psa pozrím. Píše se z nedá a teraz to mám opravit. A on pořád furt ležel pod tím stolem, po těch 2 hodinách. A to dali jsme to. Jednu prodlužovačku. Peťuko píše, že si jde za tě dungeon. Dungeon je doupě. Nie, dungeon je čo? Temnica. Potom, ak tu budete, zastavím se. Mějte se krásně, spadajte pásně, buďte dobrý, zdraví, Skotosov divák, vás zdraví. Oh. Peťo, já jsem tak rád, ďakujem, že si tu bol. Pozdravuj, prosím tě, pozdravuj doma. Ide z vás dnes, ľudia, ide z vás neskutočne dobrá nálada. Ďakujeme vám za to, že ste takí, akí ste. No a teraz uvidíš tú mapu. Už si sa vychcel. Čo ti pere? Verča napsala, že môj muž je nejmilovanejší človek na svete, takže k tobie patrí nejúžasnejší človek. Aha, takže toto je oblasť... Ja sa roztopím normálne. To bolo teba... Veronika, veľmi pekné, kedy prídeš? Šlachetný. Toto celou oblast ovládá ta ženská, tuto oblast ovládá John. Za chvíli jdu si zapálit. Nefajči jen. Jde vyhonkať. Zapal, Janči, jsem na tebe zvědavá. Zítra nám ukážeš, jak si zapálit. Ako se naučil fajčit. Už se za chvíli můžem napojit, možná. Kotos, středa a sobota, úterý a čtvrtek. To je pravda. Máme prázdninový režim, či si jinak by si nás skoro celý... Prázdninový režim, ale streamujeme rovnako jako i bez prázdninového, mi to jinak minule došlo. Ale přehodili jsme dny. Nechceš teraz, keď máš šiltovku vzadu, nechceš tuto dať preč?
Lebo po väčšine, keď mám šiltovku, tak toto musím si dať ale preč. Lebo na ten šilt mi to zavádza, ale tak ty máš šiltovku normálnu. Dobre, okej, okay. Čiže celú oblasť už vidím. Dobře, ukážu. Keď sa vrátiš do hry, by si mal napísať, či sa môžu k tebe priateľe pripájať, alebo niečo. Kde to mám napísať? Nikde nemáš napísať, tebe to musí vyhodiť za chvíľu. Musím sa vyhodiť. Mohlo. Jano sa musí vyhodiť. To nepotrebujú vedieť. Na zdravie. Ježe, ty nič nepotrebuješ vedieť, prečo vedieť, to je užitočná informácia. Prichádza nejaká nová správa, je od Johna. Mne tak strašne baví dostávať lidi do rozpaku. Ale proč mne? Tak kto toto? Všichni sme hriešnici. Každý jeden z nás. Vy, ja, dokonca aj náš otec si je viedom hříchu. Je ako jed, ktorý otravuje našu myseľ. Čo keby som vám ponúkol, že sa od hriechu môžete oslobodiť? Čo keby som vám... musím mi tak ahojte, lásky moje. Ahojte si. Jasné, všetci sa milujte, všetko je krásne, pozitívna energia. Od hriechu sa... iba silou jednoho jediného slova. Tak krásne. Ale prečo majú kameru 4:3, neviem. Už sa k vám tešíme, až prejdeme. To nie sme my? Len neviem, či mám brať cigarety alebo trávu. Čo uznáš za vhodné? To je nejaká od nás. To je tá, ktorú vyťahli z tej... To je tá šerifka, áno. To je tá, ktorú vyťahli z tej helikoptéry? Áno. Pekne. A čo? Máme ťa streliť do hlavy? Yes! Pff. Vybrali budete očistení, vyznáte sa ze svých hříchov a bude vám nabídnuto vykúpení z väznice Shawshank. Nič preto nemusíte urobiť. Joj, to už by, tam som vedel, že už začína problém. Pre všetko treba niečo spraviť. Taky sa na vás tešíme, už pripravujeme program, aby ste to u nás užili. Áno. Jasné, že musíme sa ponáhľať, aby sme ju zachránili. Dúfam, že vás nebudeme otravovať. Nyní sú k dispozícii režimy hry pro více hráčů. A Janči, no, že zobere oboje. A pozri ma. Shift F2 stlač. Tam máš poličko Friends. A tam máš moje meno. Môžeš ma pozvať cestu. El profesor. Bungee jumping. Nie. Spiky. Pozvať do skupiny? Niečo také. Vaše pozvanka užijetele ze skupiny byla odeslána. Toto trvalo. Čo trvalo? Vůbec ne, my jsme rádi, že přijedete spíš, aby vám nevadilo, že poznáte i moje rodiče. Vůbec ne, my se těšíme velmi. Aha, to bylo všetko v hmle? Čo keď... Tam je ryba. Tešíme sa, Beru. Veľmi sa tešíme. Inak, keď sa budete odpojiť, tak musíš dať escape a save. To sa ukladá tá hra. Ako? Escape a čo? Escape, tam máš save alebo uložiť. Neviem, či tam máš po česky alebo po slovensky. No. Po maďarsky. Tak si to dej uložiť. Dal som. A choď do menu. Som. Normálne ako v menu, hej? Hej. Ale máš ho tam dole pozvať? A vpravo máš P in-game party. Na to plusko mi nejde kliknúť. Stlač P. Ako penis? Áno. A v hre či v menu? V menu. V menu mám stlačiť P. Nič to nerobí. Dá si vyložiť hru. Nemôžeš byť ako v hre, musíš sa ako vrátiť do lobby, ako normálne. Aha, odejít na plochu. Áno, ale dúfam, že si to uložil. Hej, asi 20-krát. Dobre, dobre. Jasne, chlupatok v obludu ti ukážu. Tak to sa teším. A potom ho zjeme. No a tu máš. Tam by si mal mať potom, že P. No počkaj, ale ja som na to vyhodil úplne, že som vypol hru až.
Bože môj. To som dobre, som to dobre, ešte, dobre som spravil. To nehral ani ja. Dobre som robil. Určite nie. Dobre, dobre. A teďka to nebude uložený a bude to musieť ísť znovu. Tak to už povieš z pamäte, nie? Ja nedávam pozor, ja tu chat. To je pravda. Máš právo, ty máš ako jediná právo na ja to nedávať pozor. Ja mám právo sedieť. Ja odišiel? Som tu. Ho, Juro odišiel. Ja vás neopustím. Zatiaľ. Môžem na hoďku, ak to nemáš uložené, tak pôjdem už kávu, hej, robiť si. No to nič, to pôjdeme, to musí mať uložené, to mi aj nevráni zo srandy. Však jasné. To nežartujem. Priprav sa na hodne. Som tu. A teraz? Pretože, a vpravo dole by si mal mať. Herná skupina, hej, už to vidím. Jo, niečo tak. To vôbec nevadí, ja som zvykla na to. My ich máme doma 5. A jak mám ťa pozvať? Celý Skotos. Pozvať hráče. No, pozvi ho. Klikni na nej. Join. Yes. Je, prišlo mi to. Konečne som to zvládol, everything. Dobre, a teraz pokračovať. Korupce. Jak tam má tu fotku toho černýho z toho. Chcete svým přátelům povolit vstup do svojej herní skupiny? Toto nastavení lze zmeniť v nabídce možností hry. Hey, escape. Yes, I'm sure I want this shit. Welcome in my game, vítejte v, to je holý chrbat, Naked Back sa volá, skráte Neckback. Neckback. Neckback, to je typek, budeme volať Neckback, pretože je to naked chrbat. I pohľadil sem ja a ja kúň plavý a peklo šlo za ním, otec. Ako znie to pekne, znie to jak Biblia, ale nie je to Biblia. Okej, okay, ocitol som sa stále tu. To čo máš na sebe? Tobe to tak sluší. Ale keď nie, to som si dal len tak. Môj outfit hlava, je... Jak si vieš meniť outfit? Keď dáš ičko. A úplne máš, hore máš inventár a tam máš takú mapu. Neviem, to máš po česky, ja to mám po anglicky, lebo sa vzdelávam, chápeš? No hore máš také ikony. A úplne posledná, tam máš charakter customization. Ja to si musím ale kúpiť za penieži. No tie nemáš. Ja mám... Ktorý je môj? Kde mám svoj? Tu mám svoj. Toto je aktuálna situácia. OK, to potom kúpime. Nazdar, obdobia sme ženy. Ideme dokázať, že aké to ženy nemajú ťažké. Okay, kam teraz? Povedz mi, nechceš zahrať s ním? Kam teraz on, ideme? On na mňa nemá nervy. Dobrým smerom sa vydáme. A čo ja viem? Tak som sa vydal. Poradím ti. Už v týchto kamiónoch. Poď sem. Tuto. Ano. Môžeš takú páku stlačiť. A tým sa vysunie toto. Okay. A tu máš potom náboje. Eba, Ečko stlačam. Žalostný príbieh, no to ma tak zaujíma. Prečo si ťa zavrám? Ty si ma tu zavrel. Prečo si nás tu zavrel? Odchod. No, dobre. Keď buchneš do tých dverí? Nie, tam je taká páka žltá. Aj. Na ľavej strane. Už mi s tým začínam. Dobre, poďme. Kúpime si bluetoothové sluchátka, dobre? Dobre, ja si kúpim za to desetkotka. No, kam ideme? Označ. Keď dáš M-ko a poď doľava dole, ku tomu Johnov region. Holland Valley. Mapa a vľavo dolu? Áno. Áno. Na ľavej dolu, čo je. No a tam vyber nejakú misiu. Keď priblíži sa ti zobrazia ikony a takéto veci. Hotovo. Dobre. Ako je to ďaleko od nás? 2800 metrov, sranda. Ideme si... To auto je asi nefunkčné, by som povedal. No, už sú zaručené. Skunk! Objedne nový lovecký revír. Prečo si to auto nezastavil? Ty!
No a tu inak vzadu, keď sa pozrieš, sú takí ľudia uväznení a ty ich môžeš pustiť. Ja som musel zastreliť. To sú civili. Takže ich môžem zastreliť. Nie. Šoferuješ? Nie. Ideme najprv pozbierať veci z nich, čo povypadali. Tak, už môžem. Šoferovať zaujíš, nešoferovať, ideme na to. To dám. Skúsiš si. To dám. Je to sranda šoferovať. Dáme to, poď. Ale je žltý bot. A toto nežidím ani ja. Ideš zle. No veď preto. Ja tu mám nejakého, hen takého vtáka mám doma inak. Toho orla, čo tam máme zavesených. Oblasť, ktorá ovláda Fate, akože viera, no, hej. No, my musíme ísť ku tomu druhému, lebo on má tú policajtku. A to je ktorý? No, žltý bot, doprava. Počkaj, k tomu Johanomovi, no. Ideme tam. Máš žltý bot na mape. Áno, tam áno, máš ísť. Áno, áno, idem, idem. Ja viem presne. Niečo vybuchlo. Prečo to nešoferuje? Ty sedíš so mnou v aute? Sedím vedľa teba. Vítaj. A lutujem to. To nejako divne to šoferuje. Civilov nezabíjame. Jaj, to boli civili? Tak prečo po nás strieľali? Poď to dáme. Čo teraz? No veďma. Ja idem za teba. Aha, tam, to je ten otvárací kamión. No, práve že ide o to, že on doteraz ešte fungoval. To je Ježiš. Je hriech, keď okradneš Ježiša. A teraz ma to celkom zaujalo. Tač ma trávala. A kto je kde? Ježiš, to čo mám? No, tak si choď v mene otca. Ja ti ukážem môjho boha, nechceš? Celkom milosrdnejšie. No poďme. To čo je toto? Keby si dával pozor, tak ti ten dač povedal, že never ničomu, čo tu vidíš. To bol videnie. Toto je nadrogovaná krajina. To bola tá? Tá, čo to tu velí? Áno. Aha, ja viem. Ja viem. Vieš lietať? Nie, ale ideme tuto, tu je nejaká ich svätyňa. Nie, to je loďka. Zatiaľ nevieme, čo budeme streamovať ešte budúcu hru, nevadí. Á, vodné lietadlo. Aha, prišla moje slova. Poď ideme lietať. Prečo som spadal do vody? Á, je vodné... to predvok, dúfam. Inak je tu jeden problém v tejto hre, že nesmieme byť od seba viac ako 500 metrov. To je jediný problém, čo tu je. A to je problém? Inak nás to teleportuje k sebe, proste, no. No poď. No však ja dávam... Aha, počkaj. Tebe veľa opíša, plín, naklopi doleva, doprava, to pohoda. Už ideme zdochnúť. Nepotrebujem. Ne. Ideme zdochnúť. Oblasť ovláda John Seed. John Cena! Nie. Bože. Ja som niečo splnil Close Shave vonom. GTAčku, so mnou sa nemusíš ničoho bať. No, toho zabojím. Keby som to hral virtuálne, tak sa mi točí hlava, ale... Ale nie, neplač. Otočil si sa. Ja viem, to bolo schválne. Nebolo, to si nechcel. Ticho, bolo to schválne. Bolo to... Neprotireč tomu tatkovi. Bolo to úplne schválne. Niečo chcem, počkaj, niečo idem vyskúšať. Neskúšaj nič. On skape. Pohoda. Normálne mi mohli dať pilotský vrtulník. 4 ti mohli dať. Hej, no ideálne, aby som splnil kód. Dostaňte sa k False End, ideme tam. Koniec pádu? Koniec pádu, pádov koniec. No, len kto je ten pád. Mesto. Nefrajer. Severný vítr je krutý. Ticho, nespiaj, lebo sú strašné ako... No ešte dajú mi copyright ešte. Počítej lásku masti. Ečkom skáčeš, ale ty myslím, že musíš pristáť, lebo ty nemáš ešte padák. K nohám ti dám zlaté pruty. Čiže nebo sa vôbec nevrátim.
semi. Že narazíš za tím kudu. O to čo? Počkaj, potrebujem sa, ale tuto je cesta, ja chcem zabrzť na ceste. On to posere. Prečo? Vidíš, už si ďaleko. Ja som vyskočil. To mi došlo, keď to nám... Neprejeď ho. Jak sa ale... to spomaluje? A co trlo? Vieš o tom, že to... To mesto ovládajú tí oni, tí dementi. Pohode, ja som sa im ukázal, aby vedeli, že... Neutekaj! Už vidíš, prečo to je problém. Nie je to problém. Dávaj pozor! Ešte raz to dám. Otočím sa. Co trlo sa spomaluje? Čo ja viem? Aha, ja som ti veril. Tak C-čkom ja neviem. Ja nepilotujem. Aj, aj. A že pristaneš. Nie, nehovorím, že to je brokovnica, prosím ťa. Prečo mám brokovnicu? Super. Čím mám strieľať na diaľku? Týmto. Ako zatiaľ tá hra vyzerá mega dobre. Asi dohral. Si umrel inak. Ty si umrel. Ja, aj? Hej, ja. Ja som umrel, aha. Prý si umrel. I napísal, že Spike left the game. A? To čo bolo? B. Si pri mne? Tak ma healthni, nie? Už ideš hore. Zomieráš inak, zabijajú ťa. Mal by si s tým niečo robiť. To je nesmrteľný! Chcelo by to heal. Iná execution. Potrebujem inú zbraň. No, hneď to začnem zaujímavejšie. Zober si od nich. Veď, už mám. Počkaj, no vylezem na čurč. Čurč? Skáčeš po kostole. Ja, to je ten. Že sa nerám víč. Ale tak to nie je kresťanský. Ja nemôžem mať úctu ku každej budove. Prečo sú to sami oni? Ty dobrý, no, lebo nemám na koho strieľať. Haló? V kostole je jeden. V kostole? Počkaj, idem si po ňo. Zachraň ma! Zachraň si syna! Bez problému. Bez problému. Everything is good, everything is fine. My French Austerker is very good. To som nechcel, sorry. Prepared. Jak sa mám dostať z tejto budovy dolu? Skoč! Nech sa s tebou blížim. Je, počkaj, to je pod sem, tak nič. Čiže veriaci v kostole. Dokvecel som skočil. Veriacich, ideme to prečistiť. Ďalší. Už doveril. Ty si čo, to je s nami? No. On keď má nad sebou takúto ikonu, tak má pre teba misiu. Má pre mňa misiu, tak nech si ju strčí. No, ale nechce nejako komunikovať. No veď čiže som sa... Komunikuj. Sorry. Haló? Nemajte tu nejaké hostie, najedol by som sa. Jak uzamčeno? To počkaj. Tak, to nepôjde asi tak easy. Pojde, kúkaj. No, dívam. Jak to spravil? Ja mám na to nejaké oné, jak sa to volá, perky. Jak sa to vie po česky? Nezabili sme toho hlavného inak? Vyzerá ako on. Všetci vypadajú ako on. A. Ten z raketometu. Len aby si videl, toto je kňaz. Ktorý? To tento. Som videl, sa mi za Vukáške. Okej, okay, tu bol jeden ten, ja idem mu pomôcť. Aha, musíme oživiť všetkých, čo sú tu. Čo bučíš? Stávaj! Mama varí kašu. Haló? Nechcem čítať. To nečítaš, to je mapa. Sú to také mapy a... To prečítaš, že získaš informácie. Počkaj, ja to otvorím. Pizza.
Mechaniková poznámka. Bereme všetko, čo tu máme. Všetko, čo môžeme nájsť. Už zase rozcvičuješ? Co? Mňa strašne bolí za krkem, ja bych tak potrebovala namasírovať. No veď vravím, že si daj preč to operadlo. Aby si, skús si ho dať dolu a skús sa oprieť. To nebude príjemnejšie. Strašne potrebujú to. Fuj. Čo sa stalo? Neviem, nechce hovoriť. Told with us. We are good peoples. And you want our help. OK. Tam je ešte nejaký typek. Či, čo tu máme robiť? Tu máme... Neviem. Pozriem si mission. Dostal sa k false end. No tu už sme. Áno. Čakám na ďalšie informácie. Tu je ešte niečo. Ja tiež. Tu je niečo v tejto budove. Počkaj, musím prísť na to, jak sa tam dostať, ale... Niečo je v tej budove, ale neviem čo. Haló? Sorry. Si bol som ty? Nečakal, hej. Počkaj, ideme sa pozrieť do domu, haló? Všetky domy zamkú. A nemusíš ty s nimi rozprávať, lebo ty si zakladateľ. A čo som ja, nie je nejaký kultový sektár? No, chod sa s ním porozprávať. Idem, počkaj. Najprv idem... S hentým. A kde je? Však tu bol, ušiel. Sentim onim, jo. Ujo farár. Ujo farár. Nestrieľaj ho. Proč po tobe střílí? On sa musí uvedomiť, ja neviem. Lebo si kopol do toho oného jedného na sebi. Ja tiež viem, prečo po mne strieľa. Už si v pohode? Už je v pohode. No. Nejde... Tak, no. Víš, bývali časy, kdy sme nemieli žiadnu zbraň ani... Jak si ho kopal a zrazu namieril na teba. Ty kokos, farár začal po mne strieľať, ty kokos, toho som ešte nezažil. Stal si kopačku. Ujo kňaz začal po mne strieľať. Čo toto je tu? Neviem presne, čo vravel, ale vážim si to. I appreciate it. Ešte jedna misia tu je. And ten tralala, ujo. Bližšie, nenechám sa zlomiť. To som rád, že sú farári, ktorí sa nenechajú zlomiť. Idem ešte s tým druhým. Ty čo chceš? Ty chceš kopačku? Nejdem, lebo farár ťa chráni už. Ty si protection of the priest. Ochranár. Nie. Čo mi chceš povedať? Povedz mi niečo pekné. Ktorý má Casey plnou hubu. Áno. Neveržím, že v živote niečo nové. Duchové vedovie kroky, Mou kuchyň. Bylo to jen pár dní potom, co máma umřela. Ťažký príbeh, no. Ako je mi ťa ľuto a neviem, čo ti mám na to povedať. Príde sa k nám náhoda? Ja si myslím, že nie. Poďme sa pozrieť ďalej. Počuješ to? Počkaj. Kto to kričí? Počkaj chvíľu. Nemáme... Niekto tu kričal? No. Ja som mal vypadnuté sluchátka, počkaj. Ja ho nájdem. Podľa mňa tu sa malo niečo zavratného udieť a neudialo sa. Akože je chyba v hre? No. Tak ako, my máme úlohu Reach Fall End a my sme tu. No to je pravda, ale ja tam nemám, že je rich ako bohatý, ja tam mám, že dostaňte sa, ale však to je pohode. Však ty tam máš po česky. Nevieš. Vyzerá ako moja bývalá kolegyňa z Kie. No a teraz, nebol problém to, že ja som nevošiel normálne? Nevošiel som normálne. Toto sú tie tabule, ktoré bývajú pred tým kostolom. OLCH 10% kašľať na Jozefa. No, tak ja teraz neviem, ako čo teraz, to reštartneme, alebo ja neviem, čo mám robiť. Počkaj, mám nápad. Čo keď zmením, tak zmeňme úlohu a potom sa sem vrátime inokedy a skúsim sem prísť normálne, nie lietadlom. Môže byť. Dobre, tak ideme na mapu a vyberieme inú úlohu. Kúsok od nás je oný. Čo? To sílo? Či Ride of Sons Evasion? Áno, presne to. To? Tak ideme tam. A na to sa nedá kliknúť, ale.
Iba pravým, to nemusíš na to kliknúť. Ja pravým, debil, ja som ľavým klikal. Poď, mám tu lietadlo. Ja viem. Ja dúfam, že ešte... Počkaj, počkaj. A prečo tam je full false end, keď... Lebo to musíš najprv prísť, on ti dá potom misiu. Dobre, ideme tam. Ale to fuj, niekto kličí. No. Máme to, kde? Dobrý príst, dobrý kňaz. Prečo to zase niekto inde? Poď na aute. Nie, ideme lietadlom. Tak poď na aute podobnou. Ty sluchatka, pretože tak som zistil, že sa lepšie odkladajú. A brzdí sa. Spomaliť, nie je nič. Proste tu nie je tlačidlo, tu sú otázniky. Čiže preto som nespomaloval, ale tam nič nemám. To je možno nabindované. Lebo ty si odbindoval CTRL. Spomaliť? Na to skrčenie. Si odbindoval CTRL. No však ale však ono mi to odondilo asi iba z postavy, nie? Ono mi to... Čo? Ono mi to odpalilo z každej? V aute sa brzdí normálne medzerníkom. Ideme na to. Poď, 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 ideme spolu. O mňa sa neboj. No počkaj, ale ja musím ísť ponad cestu, nie? Tu je nejaké lietadlo. Boeing 747, ja idem ponad cestu, aby sme mohli ísť spolu. Tam ten modrý bod, tam poď. Počkaj, my máme nejaký modrý bod. Ja neviem, kde si, ale... Ten modrý bod tu, dolu? No. Pod tebou som práve. Jak pán, jak pán. Ak chceš bojovať, tak pristan, lebo dostaneš faciáša. Už pristávam. To neviem práve, čo sa stalo, ale... Spajku, Spajku, potrebuj pomoc. Počkaj, ja si pozriem stream. Už vidím, čo sa stalo. Ale ja neviem, čo sa stalo, tam mi proste to samo sa to... Proste ja som normálne klesal na úplnú rovinu. Nebol tam žiaden strom, ani predmet, ani nič. A proste z ničoho nič to vybuchlo všetko. Na hovno pilot. Zachraň ma. Prosím. Ale hodíš. Audi 4, akorát som tiež bol zobrať veci. Utekaj. Prečo? Utekaj, nie, ideme sa biť. Horíš. Ale to nevadí, ja sa idem biť. Ja pôjdem do Valhaly. Počkaj. Ideme sa biť. Počkaj, ono sa mi rozbilo moje lietadlo. No, tak ty si nabúral. Ty bol zobrať veci a ne tiež zobrať veci. Aha, mne. Ty vôbec nevíš čísť. Ale vedia, mám na to ľudí, teda... K tebe máme ísť. A hej, k nemu. Tu je nejaký ujo. Zdravím. Sme v pasti. Ale prosím ťa, nestresuj. Však tu nikto nie je. Jaj, asi by som mal prísť sa strieľačať. Dobre, môžeš sa s ním rozprávať. Jej, poď sem. Už vás nebudem vyrušovať. Hej, musím sa s tebou promluviť. No však preto bežím za tebou. Počúvaj ma. Sme v pasti. Vážne, to si vral už pred chvíľkou. Moderátor je za neprázdnený. Čak to ne... No a čak, čo je za neprázdnený? No, čo mám robiť? Escape. Tam sú nejakí ľudia za tebou. Teraz tlač tabulátor, aby si aktivoval misiu. Dal som tabulátor, neviem, či som aktivoval misiu. Ne, neaktivoval. Poď schovaj sa, stlač ičko. Ičko, áno. A hore máš taký kosoštvorec. Áno. A tam úplne naľavo máš Story Missions a daj to Wingman, ty to tam máš, neviem čo to môžeš mať za misiu ty. Parťak. Môže byť. Dobrý, to áno, je to ona, je to ona. Dobre. Bez problémov, všetko, ja keby som to už hral tú hru. Vidím. Hlavne je to pilotovanie. No, kade, máme ísť. No žltý bod máš, šoferuješ. Počkaj, kde mám lietadlo? No ty asi. Ja nejdem bez lietadla. Keď si ho rozprašil. Ale ono sa rozprašilo! Kam mám ísť? Žltý bot. Si mu hneď povedať. Prečo prechádzaš po aute? Vysvetlíš mi to? Však máme truck, auto, nie? Tu
sa zapnúť automatické šoferovanie, to rádio je top, ale ja ako... Haló, poprosím niekoho z chatu, či nie je moc nahlas hudba. Ideme to spraviť na stealth? Čo tu len tak... Aha, tebe dáva misiu. Ideme na to. Skoro som ho prešiel, typka. Si mu dverami dal po hube. Nedal. Pozor, voda. Oceány. Co píšeš, že vôbec ako... Že vôbec nie je počuť hru. To nie je k tej hre. Jakože že je moderátor za neprázdný. Áno, k tomu. Ale že vôbec ja som moderátor taký. Po novom aj ja. Joj. Nesmrteľní ľudia zase. Dobre, Skoto, ide ti to. Ja si tiež myslím. Som dobrý proste. Proste inak to ani neviem. Daj mi všetko, čo máš. Tak. Myslím, že sa tu oheň trochu roz... Myslím, že nám horí auto. Nevadí, mám druhé. Myslím spajka. Ideme na dvor, hej? Poďme tam takto. Ja som sa zasekol. Verča, že utíká, tak... To si robíš... Ahoj Veru, ahoj Veru. Ďakujeme, že si tu bola. A ty si taký už idoču. Neviem vôbec, kam mám som mal ísť. Doľava. Čak, doľava. Rovno za žltým bodom. Doľava, vy kone, aaa. Žltý bod je najlepší. Dobre, takže ideme na stealth, hej? Nechávam to na teba. Okej. Ale ja vôbec neviem, kde si, ale... Čak, na kopci, však presne tá misia je tá pod tým. Dobre, stoj. Lepšie som podľa mňa nemohol zaparkovať. Ježi, jaký bazár nám tu do mňa búra. Čo sa deje? Niekto mi tu... Ideme na stel, dobre. Ak už nás nevedia. Stanovište sekty, podržení tabulátoru, sledujete, nechce sa nič sledovať, ideme na to. Vedel som si to pieč. Prečo? Mám nefúr. Nie. Daj... Dobre. Máš luk? Nie. Na čo ideme na stel? No však veď... Luk! Nie, no mňa... Aby si vedel, toto je alarm. Ktoré? Není tu nikto? Toto je alarm. No tak to vypnime. Vypni to. Idem tam, počkaj, ja to skúsim. No však, áno. Ja to skúsim, ja to urobím najviac, ako som viedel. Iba drž Ečko, to je... Ešte dva alarmy sú tu. Nájdeme všetko, počkaj, idem donútra do domu. Celko pekné kresťanské pesničky, super to je. Skoro nás videl. Ty si bol odhalený. Ja som ho zabil, než ťa odhalil. Odhalil mňa, lebo som si bol za mnou. Joj. Čo sme zistili? Kde sú všetci? Je tu aj taký parkour, že... Chápeš? Som hore. Počkaj, ja to tu obliadnem. Zatím čistý. Ty to zatiaľ vyriešiš za mňa? Počkaj. Kde si? Aha. Som v dome. Ale keď čupíš, nemôžeš šprintovať, že? Nie. Keď čupíš, nemôžeš. Odniekiaľ nás tu niekto vidí. Je tam alarm. Joj. Nevideli ťa? Nie. Teda videli, dobre. Ale nie natoľko, aby to spustilo poplach. Raketomet nechceš? Nie.
Hej, to je fajná stealth. To minule som hľadal super zbraň na stealth. Mal som vedieť, že raketomet je správna voľba. Celkom vyzerajú byť akože taký prachatý. Neviem, koľko ich tu je, ale nájdete Nikovo letadlo. Píše mi to letaldo. A už som vonku. Hore alarm. To nám nerobí žiaden problém, že nie? Preto sa niekam dá dostať? Áno, na terasu. Ideme na terasu. Skúsim najprv všetkých zo spodu vyhľadiť a uvidíme, kam sa dostaneme. Ty si do toho strelil? No, aj tak to zničíš. Dobré. Ešte koľko je tu nepriateľov? Toto lietadlo máme zobrať, ale ešte sú tu nejaké nepriatelia. Vidím jedného. Je mŕtvy. To bol ten, ktorý nás údajne videl, ale nestihol. Našli sme lietadlo. Tak to je fajn. Splnená misia. Vidím ho. Že? Vidíš aj ty cez stenu? Hej. Či to zapína ako to VH-čko obom, vieš? Hodil som mu do hlavy nožík. Kde tu nožíky si zober? Odkiaľ? Tu vo dverách sú. Mám plno asi. Dobre, teraz tlač kvéčko a v tej dolnej ako 5-6, 7, čo sa tak tam máš nožíky. A kružkom ich hádžeš, proste normálne. Že... A ako vyberám, čo budem hádzať kružkom? No však ukážeš na to v tom kvéčku. OK, dobre. A keď tam máš tie a vpravo máš nožíky proste. Nad pištolou alebo nad nábojmi proste máš taký... Mám nožíky, vidím, no? Vidím. Dobre. Keď zabijeme úplne všetkých, tak sa nám zobrazí taká špeciálna ona, že sme to všetko zabili a tak. Okay. Vyčistili sme to v podstate. Čiže ešte niekde tu je jeden, hej? No možno viacerý. Jasné, jasné. To si ty? Myslím, že bude tam hore. Je hore? Nad nami. Nie, je vľavo odo mňa niekde. Tam je pri tom dome. Je pri prvom dome. A druhý je tu. No, takto. Pekne, to je nice. Ako to je krásne, keď niečo dostaneme úplne. Teraz taká fajná scéna. Iba sa dívame? No. Ako všetko vyvrakujú, spália, čo tam nepatrí a sračky. Ja ako naši, hej? Áno. Nice. Že je to proste už naše, že tu už nenájdeš v tomto okolí ako. A peniaze za to dostávaš, keď to dáš bez detekovania, bez alarmu a tak. A dali sme to? Áno. Dobrý sme. Resistance. A čo z Resistance? Tak asi s tebou rozpráva ten Jacob, ten čo mu patrí táto oblasť, akože si mu zobrali jeho ranč. Ten krasavec, hej? Áno. Celý ty. Tu je niečo, ale neviem čo to je. Že sa asi tady nedali jesť, ale neviem čo to. Poď, ideš pilotovať. No jasné. No toto nesmieš posrať, tu žiadne búranie tu. To je misia. I preto som sa narodil. Nemám problém. Ja odpilotujem absolútne všetko a so všetkým. Bez najmenšieho zaváhania a problému. Nemám vôbec s tým žiadne pochyby. Toho sa bojím, že to nemáš pochyby. Pohodička. Toto je letadlo aj strieľa. Na myši. Cítil som, že sa dajú hádzať bomby. Zhora. No to je veriti.
Yes, aha, namiesto Hollywoodu tam je yes, hej. To je to slovo, ktoré postačuje na oslobodenie. Tak ako každému stačí niečo iné, chápeš? Niekto povie áno, a niekto Hollywood. Ellie, nespí. Nespí už? Ja nespím. Tak si choď hačkať. Som sa tako chcel. Trhá mi to srdce, keď ja vidím takúto unavenú. Mám si to iť hačkať? Hačkať, nie, hajadol hačkať. Hačkať. Ja pozeraj sa na mi, na mobile pozeraj. Čo? Neviem. Ale je to od neho milé, že rozpráva ako dieťa. Áno, hafo. Minošo, ňuňu. Pozor na stromy a na krídlo, hej. Prosím ťa. Ja som sa v lietadle narodil. No veď to je ten problém, že ťa z neho vyhodili ako tie bomby ty. Počul si to? Čo teraz? To bola bomba. Nepočul. Lebo mám alt-tab a pozerám stream. Si ho vado. Dva monitory, chápeš? No ja aj tak to nebudem ešte jeden notebook, takže... Tak chyba, tu mám ešte ďalšie 4 počítače. Už vidím cieľ. Ono ma to akože učí lietať, hej? Áno. Čo som ťa už naučil? Teraz sa budeš učiť aj strieľať. Zatiaľ si myslím, že mi to ide slušne. Zatiaľ je to úplný chill. Lebo sa iba spoznávaš s tou hrou. Pohodička. Že by nejakú hru dohráme už? No neviem. Nedával by som na to moc. Akú hru začneme na budúce, Eli? Far Cry 4 alebo 3. Alebo... Ja ti neviem. Ja ti neviem, Karle, ja som z Venkova, no. O, tam bol nejaký los. Tom furt hovorí na nás ten, čo sme mu to ukradli? Nie je to ten, čo nám dal, aby sme šli to lietadlo zobrať. A to je lietadlo toho boháča, hej? Nie, to je jeho lietadlo, ani mu to... Toho, čo sme sa pýtali o tejto práci, tak jemu ukradli lietadlo, ukradli mu všelijaké veci a on to teraz bere naspäť postupne. No teraz bude strieľať na také červené veľké sýpky. Ja to jediné môžem na streame vidieť, takže lebo tu mám tvoju ryšavú plešatú hlavu. Sivú. Ryšavú plešatú... Čo? Sivú. Počkaj. Ja čakám. Chceš to bombiť? Hej. Máš bomby ešte? Mám pocit, že si minul. Čo keď náhodou to lietadlo zničím? Tak ideme odznova. Kompletne odznova. Keď štartoval to lietadlo. Bez problémov. Ja sa pýtam iba tak v recesie. Tu vieš, že nič také sa nestane. Už to aj zničíš. Si bol odhalený. Nevieš sa lepšie schovať? Ten kanister. Už to ide. Na prvú dobrú. Chcel sa to zničiť tými granátmi, ale nešlo to. A dobrá hudba celkom. Kariéna westernovská. Ani nie je skôr taká stredoveká. Barok.
teraz sa ideš naučiť pristávať. Že pristávať, prosím ťa. Úplne bez problémov. Trochu pridaj. Tak ja už som chcel pristať. Mne to píše na mene tvoje štatistiky, že ako ty brzdíš. Úplne bez problémov proste. Ja som sa na to... A ten vrtulník. To je koho vrtulník? Neviem, tých dementov. Tak. Bez problémov. Everything is good, everything is alright. Helicopter is my second life. Máš díravé nohy. Čo? Máš díravé nohy. Takže my sme vlastne si šli po vlastné lietadlo. Jeho lietadlo. No ale po to lietadlo z nášho týmu. To lietadlo vlastne bolo kedysi naše a my sme si šli preň a vlastne teraz sme si ho doniesli tak naspäť. Mhm, jasne, rozumiem. Lebo tí programáci berú všetko len tak, prosím. Čože? Oni berú všetko, čo sa im zachce. No jasne, no sektári. Presne tak. Ježiš, Rachelenku? Prečo? Hej. Nádhera, pekné lietadielko. Neviem si prečo sa dymí, ale... Ty vidíš tú istú ukážku, čo ja? Samozrejme. Čo? Ideme si zastrieľať. No prorabáci sem jedou. Ako? Prorabáci? Jo, tak sa im hovorí. Dobre, sektáži, vole. Dobre, a teraz ma pustí do lietadla, ideme strieľať. Naopak. Čo naopak? On ide do lietadla, my ideme strieľať na zemi. To je parchant. Je toto možné s takýmito ľuďmi? Jak sa s takýmito ľuďmi dá pracovať, keď oni proste prídu a zoberú lietadlo? Letaldo. Nechápem. Kopačku. Kde si? Oni idú aj po zemi, či iba letecky? Aj po zemi. Spike, máš ich tam. Není problém, jednoduchšie nič není. Nie je lepšie ho, hej. Niekto tu kričí, ne? Asi po tebe. Kričia tu. Tak, a krásna hudba akože. Tá hudba, už len tou hudbou si ma to úplne získalo. Sú pri hangári, vždy sa pozrie kam máš ísť. Tým žltým bodom sa orientuje. Bežím tam. Ďakujem. A inak v tejto hre si kulturista, proste vystváraš sa knih všade, hej. Aha, okej, okej. A poď sem a zober si túto zbraň, túto čo je tu. Tak skúsim to. Asi ma omylom odhalili, sorač. Pohode. My braníme svoju pôdu, nie oni našu. Jasné, bazaranci. Na tých oproti garáže. Ty máš skoupu, ja nie. Ja mám ísť naproti garáže? Nie, strieľaj tam, tam sú dvaja. Zabij ich. Pekne. Dobrý sme. Teda ty, ale ja sa priživujem. Ja ani nestrieľam, ja som strieľam do vzduchu. Ty strieľaš do vzduchu? Všetko zabíjaš ty. No isto, isto. Jasné, jasné, že nie, toto som videl.
To je normálne naháňačka. Kedy budem môcť mať viac oných? To kto bol? To je, tomuto sa hovorí výbušný šíp. Tuto ho mám, vidíš? Ty si robíš prdel, ukáž? Tak to chytíš? Počkaj, už je scéna. Páže. Ty si normálne to auto rozbil na jeden šíp? No. Si jo, vado. Čo, odchádzajú? Ona je tehotná. Alebo pije veľa píva, teraz neviem. Ona vyzerá ako ja, má vyholenú hlavu, presne ako ja. Ale ja som černoška, pretože bojujem za práva tých slabších. Rozprávajú sa, je to celkom smutné. Hej, to je sexy. Ellie si oholila koleno. Touch ma tralala. Dindindong. To krásne proste. Dobrý sme, ide nám tá hra za telo. Tomu sám neveríš. Te viete, čo správa povedal. Bohužiaľ, ale snažím sa trochu zvýšiť náladu, chápeš? Lebo Eliška zaspáva. No, ona je unavená ale dneska, takže to nemyslím, že to nejako pohľadne. Však bude viacej unavená, lebo však sa teda cestuje dlho. Dobre. Kedy idete na vlak? 7.50. Áno, 6.50 máme vždycky, že keď ideme ranným regiojetom, tak 6.50 ráno máme byť tam. 6.50 máme byť pripravení. Please take care of him. Please take care of him. Tadá. Neviem, či to... No. Ukáž výbušný. Pozri. Toto je za normálny. No. Ktorý ti zasrá tá scéna. Toto je zápalný. No. Toto je výbušný. Samo, ty si blázon úplný, jak toto všetko môžeš vedieť? Pozri, a chytíš? No. A toto je výbušný, hej? Kuku. A zápalný robí také srandy, že podpalí celý les. Daj tomu pár sekúnd a zhorí celý les. Už počuješ, ako sa len šíri. Aha, počkaj, že mám nejaký nový talent. Jak sa tam dáva? Ičko? Ičko a... Mám nový taká, talent. Taký krúžok a v ňom je hviezda. Mám. Neviem na čo mi to je, ale to si môžem kupovať? Koľko máš talentov? Nemáš ani jeden. Nemám ani jeden. Za chvíľu ti budú chodiť talenty. A keď až vpravo od toho máš challenge. Vpravo od toho mám výzvy, hej, challenge. No? No a to keď budeš plniť, budeš to talenty a z toho super. Budeš si môcť zabiť také zblízka, veci. To by som si mohol zozbírať. To sú niečo ako trofej, ako achievementy, hej? Áno, v podstate. Hej, a udelen bod talentu. Kámo, vieš, aké máme spoločenské hry, sa inak nasmejeme. To stříhala a niekto nastříhala špatne. Ty len prídeš a už to vybuchuje. To si ty spravil, neklam. No však som to videl. Jasne. Čo som chcel, no? Že jednu sme, aby sme ju nemuseli oné, tak sme si ju vytlačili, Eli ju vytlačila vo svojej práci a popravde nemám chuť nikam ísť. No tak máš ešte čas do zajtra ju nájsť. Prečo? Dobre, poď, ďalšiu misiu nájdi. Hľadaš misie. Ja nie. Dobre, okej. Okay. Teraz chcem ísť... Proč nemáš chuť niekam ísť? Dáme si... Myslí zo streamu. Čože? Bože, Eliška, poď do toho Fall's Endu. Kam? No to si úplne Fall End. Že ze streamu. Fall's End? Je akože naspäť, hej? Áno. Skúsim ešte, či to už pojde. Ulovíme? Aha, tento ide nafetovaný. Ukáž. Vidíš, čo ide sa ním? Hej. Ten inak smrdí, kámo, ten normálne viditeľný smrad. Viditeľný smrad. Poď ako viem, ktorí sú civilisti a ktorí sú nepriateľi? Keď na ňa namieríš, civilista je v zelenom. Nemyslím zo streamu. Veď ja jasné, že zo streamu. Ja cítim, že sa na nás tešil, tak nemáš chutiť. No tak super, ďakujem pekne. Oni sa blížili do toho kempu jeho. Čo? No normálne zakusol vlk. Normálne ma do nohy kusol vlk. Ježiš, čo sa deje? Aha, pstruh. Mám auto. Máš auto? Ak nevoniaš, umysl. Jaké pesničky. Dúfam, že nie sú pod copyrightom. Kaž?
No, toto je problém s tými rádiami vždycky. Čiže keď na nich namierim a je to... Tak ale ja mám money. Mne to podľa mňa nezmení farbu toho. Toto nie je niečo... To nie je o vás, na vás sa teším vždy. Veď ale nie keď na nich mieríš, iba keď nemieríš na nich ako... Keď iba ako hipfire, vieš hipfire. Nie. Iba ten kurzor. Aha, vysvetlím ti to, vlastne počkaj. Jasné, ako keby sa na nich dívam. Áno, tak, presne. Jasné, a keď je to zelené sú friend a keď nie sú tak... Áno, presne tak. Mhm. Podľa mňa sme niečo pokazili. Aha, hneď. Hej, lebo sú tu znovu. Vidíš, že tam máme secure, už to máme zaistiť. Vidíš, tento má nejakú korunku a smrdí. Pomôžeš mi, prosím? Eli mi drgla do ruky. A Jano ja niečo... Ideš hore. Ja viem. Hej. Míšo prišiel. Čo chceš, Míšo? Ja to odchádzam, ja som vám len chcel pozdraviť, že čaute. Lebo som videl streamik. Ahoj, si na streame. 5 evrí. Účet máš? Ja, fakt, odchádzam. Čaute, ja som vás len prišiel pozdraviť. Ahoj. Čau. Vidíš, toto lietadlo malo prísť, možno to neprišlo. Ja normálne neviem mieriť. Mne doplaču normálne, keď vidím, jak mierim. Nepatrí na stream, áno, to nepatrí ani to, čo si napsal predtým. To je pravda, no. Už keď si začal, už to dotiahni. Vieš strát z gulometu? Nie. Tak sa naučíš, poď. Na túto červenú budovu, poď. Kde si? Je tu nejaký, niekde, neviem sice kde je, ale niekde tu je. Vylez hore. Idem hore, idem za tebou. Horvát poslal helikopterky. Guľomet? Idem tam. A rozstrelaj ten vrtuľ, to lietadlo. Dal si ho. Dobre. Vieš prečo? Jo. Vieš prečo? Lebo... A toto sa nám malo ukázať. Lebo toto som trénoval, hádaj s kým som trénoval, strieľanie zo zeme na lietadla. A každá oslobodená scéna má takúto animačku. Nice. Mhm. Kamo, keď tu budeš so mnou, zahráme si Battlefront. To je na split screen. Mám veľmi... Kamo, keď tu budeš so mnou, tak si zahráme Injustice 2. Beat Saber, povedz mu to. Beat Saber. A Injustice. A Injustice. V živote som na ovládači nehral. A ani nemám chuť. Spike. No, ja ti nebudem pripájať klávesnicu ku playku štvorke, fakt nie. Vravím, že mi to je jedno. Aj tak vyhráš všetko, lebo ty si dieťa šťastné. Ne, nevyhraje. Eli, neporazíš v Injustice, kamo. Ani tuto ráne musím spraviť asi dolu. Ja hej, ale nie Eli. To je pravda, ale... Ale ty mne necháš, ty budeš na mňa tak hodne očkať, že mne necháš. Že? Nenechám. O, počul som tam Boží plán. Súhlasím s jeho Božím plánom. Necháš, inak tie uškrtím. Baša tacel toho, to ríš. Povedz. Bača tá, co tu hútoríš. Nechápem. Idem si zavrieť dvere. Pôjde nám. To je nádhera. Akože zatiaľ super hra, len musím vymyslieť, čo s tým mikrofónom. Horvát, tešíte sa? Horvát, podívajme sa na pohádku. Tešíte sa? Ty sa pýtaš po slovensky? Doufáme, že nezavřou hranice. Ale ja som sa pýtal Elišky, či môžem fajčiť na balkóne a ona, že nie. Súhlasím. Môžem fajčiť? Nemôžeš si fajčiť. Fajčiť. Môžeš si fajčiť na balkóne, ale cigáry... Veď, ale nie, oný kamoša. A co iného by si chtiel fajčiť? Cigarety, veď je fajčiť. Jasne. Paradička, paráda. Ľudia, na zdravičko. Nás dvie byli opiť? No ja by som im sruhol.
Však Bohom požehnané pitie, nie? Sa mi ľubí, jak ten kríž za mnou svieti. Dneska nebudeme streamovať dlho, pretože ráno stávame skoro. Poď ešte, dáme jednu maximálne dve mission a na dnes končíme. Dneska bude krátky stream. Dobre, tak poď ešte sem. Poďme tam do tého kostel Beránka Božího. Dobre, poď sem. Ako sa povie Baránok Boží po latinsky? Kto vie? Kde mám ísť, kde viem, kde si? Som jediný, kto ti tu svieti a ty sa pýtaš, kam máš ísť. Nebuď rasista, idem k tebe, áno? Áno, a tu? Tu je obchod, keď stlačíš R. Môžem obchodovať. Môžeš si, tam máš zbranie, potom prodať weapons. Kožist. Veverička, Terezička, chrupký chrup, má iba jeden vlastný zub. D. Agnus Dei. Áno. Spike, pridaj čo? Prosím Eliške dva body. Si je môže pridať sama, ale nechci sa. Ja som to nie, nech ti to pridať Spike. Pozrieme, čo tu máme, rukavice, čapice, brýle. 1 milión 100 tisíc. Čo? 1 milión 1700. Ježiš, to neviem, prečo to je také číslo. Tom sa ešte nedošlo. Škoda, že tam nedáva medzery medzi tým. To bolo pekné oblečenie. No diva, jaká handra. Jaká handra. 1 milión 1741. Eniky, beniky, kliky, B, ambr, fambr, dominé. LCP, to vyzerá jak tá ryba. To som povedal ja. Ježi, to čo je to? On to řekl první. Eli to povedala prvá. Fakt? Ty si to prečítala a potom po chvíľke to až ja dám po stôl. Keby to je Joker. Páže, to je drahé. Toto nemám vôbec k vzťah takéto kultúre. Nejako ma to úplne obišlo. Keď tá handra je z Far Cry Primal. Jaká handra? Jaj, už viem. Toto vyzerá... To vyzerá ako z tej onej. Z toho, jak sa to volalo? Farma sa to volalo? Farma, že? To ale nebolo to moc dobré. Také o ničom to bolo. Na čo to pozor, keď si nič nemôžeš kúpiť? No, tak ale skoro. Ja bych chtěla to zajíť. Kokos, to je Fate, aha, Jazz. To vyzerá dobre toto, to vyzerá pekne. Toto vyzerá tak a poza... Mám na sebe zimní bundu. Ktoré toto? Zimní vestu. Toto? No to vyzerá hrozne jak šľapka. Toto vyzerá jak miestna žena. Toto by som si, tak toto vyzerá úplne cool toto. To vyzerá, na akú postavu sa to podobá z Injustice? Ha? Eli. Ja viem. To by aj jenom mohol vedieť, ale... Nič, odchádzam. Tak ahoj zatiaľ, Janči. Aha, to mi Horvát napísal. Dobre, pozrieme ešte, čo si môžem kúpiť zbranie. Ja si neviem kúpovať zbranie. Predmety? Vestu. Čau, to by som Janči. Si mohol kúpiť. Kúpim si vestu. Jo, kúp si vestu. A lekárničku. Myslím, že to sú užitočné veci. Okej, dobre. Podám ešte jednu mission a musíme, ja idem ešte strihať dnesko. Dám si ešte just chatting, ale budem popri tom strihať. Takže... Kúkni, čo mám na hlave. Ukážte si. Eli. Si si ju získal. jak hopkáš. Poď, ideme nejakú mission. Ja idem tuto, poďme... Ja idem do kostola ešte. Pred, ja som zajac. Ja si idem ešte po požehnanie pred tým. Ja si idem ešte po požehnanie. Ozbrojený konvoj údolí. Akože sme získali vedľajší mission. Kde je nejaké auto? Na čo je to tu? Kostol je tu. Ale to nie je tá misia. Ja som si označil misiu. Akú? Prečo si sa obliekol ako Fate? Dobre. S tým sa rozprávaj, s ním si chcel ísť do kostola. Nie, na mape som to označil. Si si istý? Hej, kostol Beránka Božího. Naľavo od nás to je. Potom, tu je nejaký ozbrojený konvoj v údolí. To nestíhame tam dobehnúť. Kade pôjde ten konvoj? Na ten konvoj sa vykašli, to pôjdeme ničiť lietadlom. Poď, tu je kostel Beránka Božího. Len potrebujem auto. No. Poď. Ahoj, ahoj Mišuľo. Tu máme oné. Poď. Jaj. Ja som mal lepšie auto, ale... Ideme tam. Pekne ti to cestu ukazuje. Ideme...
ideme ešte splniť jednu mission a dnes budeme končiť skôr, pretože sa musíme pripraviť, zajtra odchádzame a ja ešte potrebujem dostrieť video, ktoré vám dám v sobotu von, aby ste mali čo pozerať, keď nebude sobotný stream. Však to bude bez zastriek streamu, nie? Ó, Mišo začal hostiť. To bude... Nie, to bude tá reakcia na toho... To bude tá reakcia. Ako je? Yeah. Na to video len trošku zeditovaná, no dosť zeditovaná, no proste zvuk som tam upravoval, pretože zvuk bol na prd. Práve som asi zabil nejaké zviera. Jasné, nikam nejdeš, seď pekne doma. Čo? Jak myslíš? Oni to pália. Tak ja im gratulujem. Joj. Pardon. Pardon? To co říkáš, Horba? Ani ja neviem. Ale ja stále... Aha, to viem kam ideme. Ale vieš čo, stále nechápem? Tie 3 dni. Napísalo mi, že nepriateľ zavolal posily. Chy. To nič. Chy. My sme tie posily. Píše Horvát. Mi čo napísal? Áno, ideme ešte dokončiť túto mission. Mission impossible. Vera, nech boží. Pá. To si nevidel. Ihoco. Ty vieš šoferovať? Ja sa nedívam na hru. A kam to idete? Čeptám Mišo. Ideme na Slovensko za mým milovaným Spajčičkem a Horvátem a Jančím. Žltý laser je náš laser, hej? To bol zelený. Čiže je zelený, no. OK. A ráno brzo vstávame, pretože jedeme... Musíš ísť na kopec. Či na kopec, ako na ten kostol. Prečo? Kto vyčistí vnútro? Vo vnútri ešte nie sú. Nie, ešte, vo vnútri nie sú. Počkaj, hore a kde je rebrík? Á, už mám. Už lezem. Lezu vzhúru! Welcome boy, I'm here. Ty si musíš aspoň pokecať. Nie ho zabiť. Jaj. Už som ho zachránil. Sorač bo, sorač. Inak len aby si vedel, toto je raketomet s lopatami. Ooo, lopatomet. Jo, to je ten... Konvoj? Konvoj. Skúsime. Ty zastrieľaš výbušné šipy. No, už je zničený celý konvoj. Ty si takého zároveň. Už nemám ale výbušné šípy. Tak si nejaké vyrobíš. Ako celkom pekne je tá hra prepracovaná. Fakt sa mi akože páči. Dobre, začni s ňou kecať, ja si vyrábať šípy. Ja idem s ňou pokecať. Ahoj dievča, môžem si s tebou prehovoriť. Volá sa Grace, dostal som sa, že niekto hází sekte klacky pod nohy, máš dobré načasovanie. Vidíš tých hroby tam dole, je to pohřbená rada válečných hrdinů, môj táta je medzi nimi. Prorabáci, táta je hřbitel, snaží sa našej histórii a demoralizovať nás, chtějí nás zlomiť. Dokud dýcham, nestane sa to. To si bol ty, že? Si nás vyrušil. Poslúchám ťa. Dokud dýcham, nestane sa to, dokud sem naživo hrobu mého táty se nikto nedotkne. Umím střílet dobre, ale potřebuje, aby mi niekto kryl záda. Budu tedy co nevidieť. Okay, čiže... Musíme chrániť sa tri hroby. Musíme chrániť hroby. Čiže... A kde sú hroby? To sú tie veľké veci. Tie, áno. Ja som dobře, no už som strašne unavená. A odkiaľ prídu? No už vidíš, nahore na kompasi máš také červené oné.
Hej, hej, už som si šumol hore na kompase, hej. Jeden hrob my sme obránili? Pôjdu po jednom? Nie, oni pôjdu, za chvíľu pôjdu viacerí, už idú, cez cestu. Hej, už vidím. Ty kokos. Pekne, ale. Z boku. Z ktorého? Vidím. Potvrdzujem. Nedýcha. Au. Potrebujem sa vyliečiť, vydrž sekundu. Dobre, pravá strana vyčistená. Dobre. Sú tu ešte nejaké, nevidím nič zatiaľ. Zatiaľ pohoda. Idú od niekadiaľ. Dobre, ten už leží. Ide, idú. Ja viem, že ty o tom vieš, ale aj tak ti to vravím. To je super, že nezaparkujú tam za tými stromami, kde nevidíme, ale zaparkujú presne na cestu, kde máme dobrý výhľad. To je milé od nich. Vyhrobe je. Pri akom hrobe? Ty kokos. Ej, asi mi nepomôžeš, čo? Asi nie. Keď budem držať C-čko, tak sa budem držať pri živote? Ja budeš tam dlhšie. Už idem hore. Rýchlo, lebo tu poničia hroby. Tam je nejaký typek s plameňometom, či sa mi to zdá? Horím. Zapalil celú vežu. Veža je v plameňoch. Ľudia, pomáhajte. Kto nežije? Ten plamenometník, ja sa udržím pri živote. Choď. Zachráň rodinu a deti. Ja som na rade potom. Ja by som ťa nejaká doživil, ale nedá sa mi. Super. Lebo ani ťa nemôžem oživiť. Ale je to ako pekne, pekne, dobrá hra. Akože som s ňou veľmi spokojný, milo prekvapený. Čo ja nemôžem zdvihnúť? Akože som nečakal, že tá hra bude dobrá. Tak to až. Neviem. Tak sa nedok sa pri živote. No môj nemôže zomrieť. A teba to spavne kúsok odo mňa. Dobre. Napísalo ti to niečo? Nie. Že som umrel, alebo také niečo? 15 sekúnd. To aj vyhráte už dovtedy, nie? Tak ako tu je boja dosť. Odvaha pod palubou. Nice, máte to. Mám si prehovoriť s Grace. Za 5 sekúnd sa ešte len prebudím. Ja idem si s ňou pokecať. A ide sa strihať. Kde je Grace? Grace, čisté. Mám sa s tebou prehovoriť. Po kom strieľaš? Je to ty. Áno? Promluviť během konfliktu. Nie je konflikt! Tak. Musím byť, že bez tebe by to bolo ťažké. No, tak ja som viac iba umieral, ale ďakujem ti, si milá. Hodne to pro mňa znamená. No, som umrel kvôli tebe dvakrát. Skúsi to vysvetliť. Snažím sa, ale hovorí iba ona. Nikdy nás nezlomia. Krásne. Spike, ty čo stváraš? Pokud budeš si niekde jej pomôcť, zavolaj, máš to u mne. Okej, okay, zavolám a ty opustíš tatko hrob a oni ho zničia a ty prídeš a ma zabiješ. Nice, tu je lopata v stene, to je tvoja robota, že? Je to dosť možné. Niekde tu sú nejaké typkovia? To ten vrtulník asi. Dali sme to, či oni takto súbajú umyselne? Už idú na nás. Už
musíme. Dole. Nice, dobrý sme. Dobre, dá sa to niekde ísť uložiť? No ty to uložíš. Ja to môžem vypnúť, ty máš escape a tam máš safe. Dobre, uložíme. A normálne vypnúť, hej? Keď to uložíš, áno. Uložil som to. Odejít či odejít na plochu? Odejít na plochu, však vypínam hru. Vypínaš hru? Dobre. Čo myslíš? Ľudkovia boží, chcem vám poďakovať. Viem, že dnešný... stream bol kratší, ale... Nemusím ho editovať. Čože? Šimon nemusí ho editovať. Áno, vlastne je to pre Šimona dobrá správa. Ale máme veľa povinností, nás čaká. Hlavne zajtra skore vstávanie, pretože ideme preč. Ale každopádne, keďže plníme si svoje povinnosti, tak plníme aj to, že majú byť streamy vo štvrtok a v utorok a vo štvrtok. Čo aj tak bolo. Pokiaľ sme si mohli, každopádne vám všetkým ďakujem za to, že ste tu boli, že sme si tu mohli dať pozrieť nejaké tie nové overlay, hlavne pozrieť novú hru, ktorá ma veľmi milo prekvapila, musím povedať, že to bolo super. A dúfal som, že tá téma, ktorá sa rozobrala úplne niekde na začiatku, sa rozoberie trošku neskôr, lebo som ju chcel odmeniť bodmi. Ale Spike, môžem sa spýtať k teba, kto prvý upozornil na ten TikTok? Česi. Česi prvý upozornil na ten TikTok? Aha. Sa spýtal niečo nad ohľadom TikToku? Sa mi zda videl to logo TikToku. No, a zareagoval nejako na to? Nie. Hovoril, že či tam náhodou nie si. Ja som povedal, že asi, že neviem, že dúfam, že nie. No nie som, to bolo práve, že kto sa spýta, ten dostane body, vieš? Pretože na TikToku nie som. To bolo práve o to, že kto si všimne a spýta sa. No, takže tak Česi. Sa spýtal, hej, tak dostane 5. Ano. Dobre, síce tu už nie, ale má 5. Za to, že, lebo som chcel vedieť, že kto sa to prvý spýta, vieš, napríklad raz, dva, tri, štyri, tu, napríklad, vieš, tu sa to je, Eli, vidíš to? Takže sleduj ma, a ono sa to tu je, napríklad TikTok, ono to ide v náhodnom poradí a... To vytrká. Prihol ťa tu nejaký komár? Eli, nežebrí. 1700, čo ti pere, ty kokos. Ale ja som strašne šťastný za to, že máme takéto možnosti. Cítim sa úplne taký podstený, lebo v podstate je to niečo, na čo na YouTube potrebuješ o mnoho viac. Snažím sa to teda dosiahnuť, ide to pomaličky, ale však na čo sa nejakam nahliť. Som si povedal, že pomaly človek ďalej zájde. Prosím ťa, potom tie zostrihy, keby si mohol, budem ti za ne vďačný, niekde poslať, ja neviem teda, ako to funguje. Koľko to bude v tom čete, alebo podobné, Spike? My to máme v tom šepote. V tom šepote? Že by som to pridal na Instagram. A v podstate tam je nejaký spôsob, ako sa tí ľudia môžu dozvedieť o tom, že sme, že fungujeme a tak ďalej. Zaujímalo by ma, kto tu je. Ja. Eliška, Horváth, Kobor, Logan. To ako vieš, tu si len tak z hlavy povedal? Jasne, že len tak z hlavy. Nie, že fakt ma zaujímalo, akože koľko ľudí tu je, lebo píše, že 5 ľudí a mi sa to úplne že nezdá. V každom prípade škoda, že... Geršlik, Horváth... Geršlik to nemôže byť. Nemôže to byť Geršlik. Isto nie je online, lebo keď dáš iba oný, zavináč. Nie, keď dáš zavináč, tak ti ukáže všetkých ľudí, ktorých máš v čete. To nie, to tak nefunguje. Ja, že to je tých online. Vidíme, tu vieš, vysielateľsko, to studio, moderátori, Eli, ale Elišku Spike, tu nemám. VIP diváci, ja Horváth a Kobro. Eliška nie je divák, Eliška nepozerá. Škoda, že tie pečničky sú také odporné, ale niektoré majú pekné. Niektoré majú pekné. Neříkal si, že už si Janči pryč, že ideš pryč? Pravil, že ide preč, ale teraz niekde tu nič, odchádzam. A takto by... Diva, rabid, Horváth je láska. Som rád, že konečne som vám mohol dať tie VIP členstvo ako odmenu, konečne nejakú pridanú hodnotu za Patreon. Napíšem si inak ešte, že mám to pridať do tých tírov na Patreon. Na Patreon pridať, že... Čože? Jak posiela ty srdíčka. Mhm. Spajku, seš úžasný moderátor. To je pravda inak, fakt. No, jak mám takýto odpad počúvať?
Nenechaj, to je pravda. Sú to no copyright sounds, ale jak mám také odpady počúvať? Tier pridať VIP na Twitchi. Potrebujem nový stôl. Tiež by som chcel nový. Buď rád za to, co máš. Som rád za to. Tak poctivie som ho schánila. Eli, to tak úplne nefunguje, ale... Ja som, Eli, a kde budeš ty? Ja som vďačný, absolútne. No veď, presne to riešim, presne to riešim. Ja budu na zemi. Oni, keď si kúpíš, keby kúpi... Vieš ten stôl, o ktorom som vravel? Neviem, že... Nevravím, že ho ideme kupovať, hej? A ty, nejdeme. Ešte stále hráte? Nie, nie, akurát sme dohrali, ale ideme ešte sa porozprávať chvíľku a ideme... Zás, dívaj. No dobre, to zase nie je také hrozné. Už nehráme, dneska je kratší stream pre teho, lebo ideme spať. Ideme, no teda ja ešte musím strihať, ale zajtra ráno skoro vstávame, pretože máme program. Ešte stále hráčov som, aj keď stratím prácu kvôli tomu, ale budem sa snažiť ako sa len dá. No to nie je najrozumnejšie stratiť prácu kvôli bodom. Hej, to úplne nie je najrozumnejšie. Múdro, treba sa vyspinkať poriadne. No hlavne ja mám ešte strihačky, ja musím dostrihať video, ktoré vám dám. V sobotu, respektíve asi cez víkend, aby ste mohli niečo pozrieť. Je to síce zo strih, je to krátka časť zo záznamu z útorka, ale tí, ktorí neboli, sa môžu pobaviť a myslím, že aj ako samostatné video to má zmysel a práve preto to tam chcem dať. A uvidíme, ako to dopadne. Ja si môžem prehodiť obrazovky, ktorá zase je, že tuto naspäť na hlavnú. Nie, rozšírenie. Čiže skôr tak. No a Peťo, potom by sme niekedy už, keď tu mám konečne ten počítač, mohli dať tú session. Čo? Left 4 Dead? Niekedy by sme mohli dať tak, že možno niečo, nie, no cez deň nie, cez deň chodíme do roboty. Možno cez víkend niečo niekedy, ale cez víkend tu nebudeme zase. Páže. Každopádne, budúci týždeň, podľa všetkého, bude iba jeden stream. Ja viem, že teraz tu nie je vás akože veľmi veľa, ale hovorím to všetkým tým, ktorí tu ste, lebo už o tom viem to dopredu. Inak, ak chceš, môžeš ísť. Či chceš tu ešte sa rozlučiť, či ako? Budúci týždeň máš všetky tie klipy na Messengeri, ďakujem ti. Ja tam padla kvalita, to nie je najrozumnejšie. Peťo, že múdro. Počúvaj, Peťo, pamätáš tie, čo som robil na nemenovanú pani učiteľku, ktorej patrí ten titul, aby som pre istotu nepoškodil? Pamätáš si tie meme, čo som spravil? Počúvaj, dáme to niekam? Pošleme im to? Peťo, čo? Dajme si, založme mail, pošlime im to a zrušme ten mail. Založme mail, že Peťu Koskotos. Že by sme im to poslali. Komu nemám čo mikrofovať? Presne tak. Netvor sa jak Božie utrpenie. Ale ďakujem za to, že ste tu boli, ľudkovia Boží. Dankotos. Chápeš, čo mi povedal? Ľudia o to pievajú. Ja nepoužívam papír, keď čítam. Peniaze sa musia odložiť na dve veci. Diaľnice a nemocnice. Nemocnič už si. Nefeď pleseň. To nie je na PHM tých lietadiel. 2% HDP. 2% HDP. No. Danky zomri, už budú mať zo mňa zábavu. Prej Dankotos. Dankotos, ty kokos, to ja si to idem pridať na... Dankotos, ty kokos, to sa... Normálne to idem dať na Twitter, proste iba jediné slovo, Dankotos, proste. Dankotos. Proste to som tam musel dať, ty kokos, to je ako epi. Dankotos, Spike, počkaj, to si ideme pozrieť. Jak sa to robí? Tu musím dať štúdiu režim, game, content, game capture vypnúť, zapnúť desktop, ale ja chcem pravú obrazovku. Pravú! Tak, na chvíľku vypneme pesničky, dáme to takto. Takto. Ale ďakujem za to, že ste tu boli, ľudkovia Boží. Dankotos.
to, že ste tu boli, ľudkové boží. Danko Tos. Nie, než to došlo. No veď práve že. Ale ďakujem za to, že ste tu boli, ľudkové boží. Danko Tos. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Ja už som unavená. Ale bolo to fajn, bolo to super. Ešte doladíme veci. Nebude stream z postele, odstreamuješ ako spíš. To chtiel po mne Spike, ať streamuje, jak spím. A čo Skodank? Streamy z postele budú, pretože práve teraz už keď streamujeme cez Streamlabs, tieto scény, vlastne tieto prepínačky, ktoré tu máme a podobné srandy, tak toto sa dá robiť už cez aplikáciu v telefóne, pretože Streamlabs má na to aplikáciu. Tým pádom priamo z postele môžem prepínať scény, nemusím vstávať kvôli tomu, aby som prepol B-Ride Back, prepnúť zo štartu na talk a podobne. To je veľmi super vec. A teším sa, kedy to vyskúšam a je možné, že to vyskúšame, osobne si myslím, že to vyskúšame, sa mi ľúbi, že tu píše, že 7 divákov a na Twitchi vidím 4, ale to nevadí. Vyskúšame to budúci týždeň, ktorý kedy bude žiaľ iba, bude iba jeden stream, hej, čiže proste bude taký prázdninovejší režim, bude jeden stream, ale za to bude viac ľudí. Viac ľudí na videu, teda dúfam. Dúfam, že sa mi to podarí vybaviť aj ten sponsoring. Hej, no vidím, že si pochopil, čo som tým chcel povedať. Vôbec mi nešlo o stream, ale o spinkanie. Ale Peťo, to je teba veľmi milé. Mohli by sme dať, Peťo, máš ešte niečo okrem Life for Dead? Ja nemám nič, ale niektorí ľudia mi zazdieľali niečo z knižnice, takže teoreticky mám možnosť zahrať si viac vecí ako len Life for Dead 2. Že by sme začali nejakú 55. hru, alebo také niečo, vieš. Čo znamená viac? Viac ľudí? 7 Days to Die, Portal 2. Môžeme byť viac hier? Jako viac. Asi tak 50 tisíc. Akože koľko hier mám začatých? Počkaj, ja idem doplniť do toho zoznamu. Pod mojimi videa potrebujem doplniť, že aké hry mám. Takže teraz som začal hrať akú hru? Outlast 2. Počkaj, toto stopnem. Tak, tu sú tie... Prečo to je také priblížené? No tak to nie je to, čo som spravil. F11 je tablet, že? Tak, a počkaj. Tu je niekde, prvá je Eli, Cobro 446, Spike 413 a potom nejaký Lurx. Prosím vás, kto je Lurx? L-U-R-X-X 325 bodov. Kto to je? A ako predbehol Logena? A zase je to Commanderot. Ja im tie body idem dať dolu. Ja vôbec neviem, kto to je. Podľa mňa to nie sú ľudia, to je stroj. Commander od minus 1000. Dankotos alebo Skodank. Skodanko nie, ale to potom je tam celé. I know the viewer. Up minus 1000. Proste ja vôbec neviem, čo sú to za ľudia toto. Ten Lurk nezmizol, aha. To som aj iba potočil kolieckom. Dobre, tu máme že hry, dáme že upraviť. Oni to nevidí. Čo? To nevadí, že nevidia, ale oni to uvidia potom, keď sa pozrú. Takže aktívne hrané hry. Pridáme do aktívne hraných hier Far Cry 5. Far Cry 5. Ale do zatvorky počítač. To je pod F. A, B, C, D, F, G, H, I, K, M, N, O, P, R, S, A, B, C, D, F, G. Tak. A hráme ešte Outlast. Outlast je kde? A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O. Outlast 2, tiež na počítači. Mohli by sme, myslím, že toto asi môžete vidieť, tu asi nemám čo tajiť moc. A nejaké hry... Čo si ja, že mi chceš niečo povedať. Toto už nehrávame aktívne. Takže zajtra už tu nás nečakáme na stanici. Áno, áno. Odohrané, hrávam, nedohraté. Nedohraté, to je moja obľúbená kapitola, nedohraté. Left Behind. I, K, A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M. Nezabúdaj ešte na hry na PS4. Však ja mám všetky hry na PS4. Call of Duty, hrávame teoreticky Far Cry. Na kompe som teraz začal hrať ešte Grand Theft. Ešte sme hrali tu Tomb Raider a Eriku. Ty koko za fakt. Aktívne hrávané, takže počkaj, Erika.
TPS 4, tiešin. Rise of the Tomb Raider. PS4. Teraz to zaradíme podľa ABCD, čiže ABCD F, to je Erika. A Rise of the Tomb Raider je Rise, to je ABCD F. Tak to som dobre zaradil, to je na konci. Čo ti bere? Aktívne hrávané. Nic z tohto nie je aktívne hrávané. Ja nehrám nič aktívne. Teraz dám submit, dám to, že dám, že takto. A teraz tie hry tu sú. Takže máme 8 hier, ktoré aktívne hrávame. Dobrý joke, že? 8 hier, ktoré údajne hrávam. Dobre, ďakujem ti, Mišo, za pripomenutie. To je pravda. Takže zajtra o 14. Kuň fuš... No to kokos, Peťo, to si akože vtedy vyhral. To si pamätám, keď si to zadelil hento. Borderlands 2. Borderlands, tam by bolo fajn, ak by si mal parťaka nejakého. Akože to zhráme čo, dvaja na dvoch, alebo také niečo? Čiže podľa všetkého máme 8 aktívne hraných hier. Čo si o to myslíš? 8 aktívne hraných hier. Aktívne hraných. Ale, čo je moja akože vec, ktorou sa môžem pochváliť, je 26 odohratých hier, ktoré som reálne dohral. Ja sám tomu ne... myslím, že to by nebol až taký problém asi. To nie. To hraj s palom. Počkaj. Hunt. Showdown. Jak sa to píše? Ja to neviem napísať. To je proste ako, že... Tam sú traja bossovia, lenže keď vôjdeš do vody, tak v tej vode býva veľmi temná vec a už len kvôli tomu by som tú hru nikdy nehral. Tu sú traja... Vovkou by som si zahral, ale však ako free version, nie platenú, kto by to dodával peniaze. Proste vysvetlím ti, akože hra to je, akože nikdy som mu nehral a nechcem mu hrať, ale... Môžeš? Ideme sa rozlúčiť s vami ľudia, potom to niekedy na budúce pozrieme. Dáme si nejaké pozeranie hier. Alebo nie, niečo proste spravíme s týmito hier. Každopádne tieto sú určite zavrhované a tieto, čo som hral, ale neprešiel som, neviem vôbec, či ako Counter-Strike sa prejsť ani nedá, hej, čiže to sú niektoré hry, ktoré sa prejsť ani nedajú. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste tu boli, že sme si mohli spolu pozrieť novú hru, začať novú hru, novú kapitolu. Som rád, že ťa baví Far Cry 5. Ja som tiež rád, že ma baví Far Cry 5. Peťo, ja by som si zahral, neviem, či si mi už nevral, že si spolu zahráme WoWko. Nedohadoval som sa náhodou s tebou. Keď už tak, Borderlands 2 môžeme. No vidíš, Horvát sa už hneď hlási, že by zahral. Ľudkovia boží, ďakujeme vám prekrásne za to, že ste tu a chodíte sem. Brunocku, hej, už si mi to trikrát hovoril, výborne. No, takže by sme mohli zahrať len s tým pádom, že by, akože na free version. To, čo som sa s Peťom dohadoval. Ľudkovia boží, prajeme vám krásnu dobrú nocku. A prečo tam je tá istá pesnička asi 1000-krát? Ďakujeme, že ste prišli na stream, ďakujeme, že podporujete túto tvorbu a toto vysielanie práve tým, že sem chodíte, rozprávate sa s nami, nabíjate nás často energiou veľmi veľakrát, pretože sem práve vy donesiete tú super atmosféru a som veľmi rád, že môžeme budovať takúto komunitu, i keď som dostal vynadané, že by som to nemal nazývať komunita, lebo že vás chcem iba všetkých okradnúť o peniaze, ale viete dobre, že to nie je tak a ja vás nechcem o nič okradnúť. Spike napísal, ahojte z hladička. Napísali Brunocku, Borderlands 2, mám aj... Pusinky moje, zajtra sa vidíme. Zajtra sa vidíme, veľmi sa teším. To bolo krásne. Fú, to bolo veľmi nahlas. To bolo nahlas. To už nebylo moc. To bolo extrémne nahlas. To som skoro zomrel práve. Asi ťa musím vypnúť. Majte sa krásne, prajem vám dobrú nocku, prajem vám krásny víkend, my sa neuvidíme maximálne na Instagrame alebo na nejakých storkách. Ďakujeme, že ste tu boli všetci, pozdravujte doma a teším sa, keď sa uvidíme znovu budúci týždeň na jednom streame, ktorý by mohol byť špeciálny, podobný ako keď tu bol. No toto sa nedá takéto odpad počúvať, ja vám tu pustím niečo lepšie, lebo to sa fakt toto nedá počúvať. Ktorý bude podobný tomu, keď tu bol... Drobec a Kobro.
Prajem vám krásnu dobrú nocku a s mojou drahou Eliškou sa s vami lúčime. Zdar tvorbe videí všetkého druhu. Sures. Ja viem. Na stream to nepovieš však, že miluješ. Čau. Čaute. Back and forth.